Dobrý deň všetkým prajem. Ďakujem, že ste prišli. Stretávame sa tu v tejto našej sále preto, aby sme vám predstavili prácu, na ktorej robíme s postupom času podľa jednotlivých fáz 6 rokov. Je to projekt, ktorý z môjho pohľadu je projektom strategickým, projektom, ktorý okrem každodennej operatívy rieši, respektíve nerieši, ale analyzuje toto mesto z pohľadu centrálnej mestskej zóny a dopravného riešenia s výhľadom až do roku 2045 s tým, že táto štúdia a tie veci, ktoré vám tu budú odprezentované, vám ukážu, aké hrozby toto mesto čaká už v pomerne krátkej dobe, pokiaľ sa napríklad nebude riešiť doprava, ktorá je samozrejme v problematickom stave. A zároveň to takisto súvisí aj teda s riešením počtu aut v meste a vyťaženosti našich kľúčových ciest v hlavne hasičskej cesty a cesty v centre mesta. Táto práca je veľmi dôkladná a dôsledná a rozanalyzovaná až do konkrétnych čísiel. To znamená, že toto mesto má dnes k dispozícii dokumenty, ktoré dokážu, keď sa rozumne uchopia, predchádzať katastrofickým scenárom do najbližších 10 ročí. Plus zároveň je to projekt Trenčín City, ktorý by mal do budúcnosti riešiť budúcnosť centrálnej mestskej zóny, kde by sme boli veľmi radi, aby sa do tejto zóny v budúcnosti nasťahovali ľudia, aby v centre mesta žilo oveľa viacej ľudí, ako je tomu teraz. Aby sme oživili centrum mesta nie tým, že sem budeme naháňať iba turistov, ale aj tým, že tu budú bývať naši Trenčania v centre a budú tu žiť. Vodiť deti do škôlky, existovať, nakupovať, fungovať. Aby sme vytvorili centrálnu mestskú zónu, ktorá bude plná života. A nie zónu, ktorá je prázdna, ako je tomu teraz. Pracovali na tomto projekte, v podstate výsledkom tohto projektu je 6 rokov diskusí, či už s občanmi, s odborníkmi, s urbanistami, pamiatkármi, ekológmi, dopravnými inžiniermi, architektami. A osobne poviem, ja som to povedal aj včera, z pohľadu mňa ako Richarda Rybnička, nie len teraz v tejto chvíli na chvíľu v pozícii primátora, ale ako občana mesta, ktorého rodina v tomto meste pôsobila a pôsobí od roku 1890, je pre mňa táto záležitosť a tento projekt srdcovou záležitosťou a jedna z najkľúčovejších mojich misií, ktorú tu mám. Napriek tomu, že neprináša žiadne politické body, napriek tomu, že neprináša žiadne hlasy, napriek tomu, že je v podstate v tejto chvíli neviditeľná a napriek tomu, že neočakávam za ňu vôbec žiadne potlapkávania ani nič podobné. Považujem to za svoju povinnosť riešiť takúto vec, politicky ju zastrešiť a chrániť odborníkov pred tým, aby mohli v kľude pracovať pod vedením hlavného architekta mesta Martina Beďača. A
od začiatku do konca tento projekt je čisto odborný a politický, bez akýchkoľvek politických zásahov. Je to to, po čom všetci voláme v tejto krajine, aby veci takéhoto rangu, ako je urbanizmus, riešili odborníci. Tak tu tento moment riešili odborníci, nie politici. A preto som veľmi rád, že môžem tu tento projekt teda uviesť, poprosiť hlavného architekta, aby sa chopil slova a aby vám predstavil výsledok práce, ktorá, za ktorou je obrovský kus roboty a ktorá by v podstate mala načrtnúť budúcnosť Trenčína z pohľadu centrálnej mestskej zóny, aj z pohľadu teda, teraz poviem, využitia územia, to znamená asi aké typy foriem využitia na tom území by mali byť, aj z hľadiska dopravného riešenia. A napriek tomu, že sú v tomto meste ľudia, ktorí sa z toho smejú, ktorí to považujú za zbytočné a ktorí tomu neveria, tak ja som na tento projekt a proces absolútne hrdý, stojím si za ním, som hrdý na týchto ľudí, čo tu sedia, a zároveň, ak sa hovorí, že doma človek nikdy nie je prorokom, som hrdý na to, že sme jediné mesto v tejto krajine, ktoré urbanizmus centrálnej mestskej zóny rieši týmto spôsobom už 6. rok. Takéto mesto na Slovensku neexistuje. Takže teraz vám Martin Beďač vlastne predstaví celý tento projekt a potom samozrejme budem aj ja osobne tu prítomný a zvedavý na diskusiu a veľmi pekne vás prosím, aby ste teda boli úplne otvorení a jednoducho vyjadrili všetky svoje pocity a názory na to, čo tu uvidíte. Veľmi si vážim, že ste prišli a ja by som teraz odovzdal slovo Martinovi Beďačovi, ktorý to celé uvedie. Takže vám veľmi pekne ďakujem. Dobrý deň, ďakujem pekne. Ja vás poprosím o určitú dávku trpezlivosti, lebo toho materiálu je naozaj veľmi veľa. Budeme sa to snažiť veľmi rýchlo teda prezentovať, lebo je to... Včera sme sedeli a trvalo to 6,5 hodiny. Takže dneska by som bol rád, keby sme to do takých maximálne 2 hodín zvládli. Takže poprosím vás, aj najskôr všetko odprezentujem s kolegom pánom Ševčíkom, dopravným inžinierom, a potom následne by sme na záver dali diskusiu. Chcem predstaviť stručne tým, ten tým sa menil počas rokov, nebudem to tu teraz konkrétne čítať, vidíte to na plátne. Spolupráca pokračuje veľmi také, čo si veľmi cením, s Fakultou architektúry v Bratislave. Ten tým sa rozrastol, keď sme po súťaži, ktorá bola v roku 2014, začali riešiť už konkrétne veci, hlavne dopravu, tak vlastne o firmu Argus DS, kde kolega inžinier Ševčík sedí vedľa mňa, odprezentuje riešenie dopravnú štúdiu, a Royal Haskoning DHV, nadnárodná spoločnosť Prahy, ktorá riešila dopravný model pre mesto Trenčín. Zároveň spolupracujeme aktívne aj so Združením architektov Náš Trenčín približne 2 roky s tým, že od septembra minulého roku sme zriadili tzv. Radu architektov ako poradný orgán útvaru hlavného architekta. Veľmi stručne toto nechcem naťahovať, ale iba poviem o Trenčíne, že Trenčín je veľmi atypické mesto, hovorím to preto, že na rozdiel od iných miest je vlastne v tvare také podkovy okolo lesoparku Brezina a máme tu to, čo nazývame hrdlo, to je to úzky priestor medzi Hradným Bralom a Váhom, kde je aj železnica, aj hlavná cesta. Takže my máme proste iné podmienky trošku, ako majú iné mesta, ktoré sú väčšinou radené na nejakej sieti s nejakými radiálnymi okruhmi dopravnými. My to tu nemáme a máme tu stredom centra vlastne hlavnú jednu veľkú cestu, ktorá nám robí veľké problémy. Veľmi stručne, demografia nám klesá, hej, čiže našim cieľom je aj pokúsiť sa zvrátiť tento jav, k tomu prídem neskôr, akými si to predstavujeme spôsobmi. Prečo toto Trenčín City vzniklo? Bolo to vlastne tým, že modernizácia zrušila plavareň, hej, uvoľnili sa tie pozemky, tak bolo potrebné tieto pozemky nejak riešiť, čo s nimi bude po modernizácii, zároveň s tým, že chceme, aby sa mesto rozrastlo na druhý breh, čiže na Starkovú ulicu a do areálu Old Heraldu ako možného budúceho využitia.
Vytvorili sme zadanie, ktoré sme tvorili spolu s verejnosťou roku 2011 až 2013. V 2014 prebehla urbanistická súťaž a odvtedy pracujeme na urbanistickej štúdii, ktorá by mala slúžiť ako podklad pre zmenu územného plánu. Veľmi stručne v roku 2011 sme zriadili webovú stránku, kde mohli ľudia nám dávať podnety. Spravili sme niekoľko diskusí s verejnosťou, spravili sme tzv. Urban Walk, čiže prechádzku po miestach, ktoré budú predmetom riešenia. Spravili sme workshop so študentami z Fakulty architektúry a z Brna. Následne tie výsledky tohto workshopu boli odprezentované na námestí a potom práce študentov, ktoré nám veľmi pomohli pri tvorbe toho zadania, boli odprezentované v kine Metro. Takisto sme participovali s odborníkmi, mali sme 4 okrúhle stoly s odborníkmi, jeden bol na tému voda a ekológia, ďalší bol na tému verejné priestory a ekonomia, ďalší bol na tému doprava a ďalší bol na tému pamiatky, pamiatková starostlivosť. Na záver sme spravili prierezovú diskusiu vlastne s účastníkmi všetkých týchto 4 diskusí, z čoho nám tiež vyplynuli veci do zadania súťaže. Medzi tým sme robili fokusové skupiny, kde sme sa s ľuďmi rozprávali o tom, aké majú nejaké predstavy, pocity, podnety, chceli sme získať, nechceli sme získať, to je dôležité povedať, konkrétne riešenie, nejaké urbanistické alebo dopravné, alebo to sme ani nečakali, ale chceli sme získať pocity tých ľudí, asi ako by podľa nich to centrum mohlo, ako by v ňom chceli žiť, nie ako by mohlo vyzerať. Získali sme grant z programu Švajčiarsko-slovenskej spolupráce na medzinárodnú súťaž. Tú súťaž sme vypísali ako verejnú anonymnú ideovú urbanistickú súťaž. Zúčastnilo sa aj 50, teda odovzdaných bolo 59 návrhov z 21 krajín prakticky celého sveta, od Ázie až po Ameriku a Európu. Nechcem teraz moc rozprávať o tej minulosti, takže toto naozaj len veľmi stručne prebehnem. Tu je to riešené územie, vlastne to fialové, tá plocha, ktorá je tá problematická, je to zhruba 218 tisíc metrov štvorcových a zelené sú záplavové územia, to je zhruba 57 tisíc metrov štvorcových. Majetkové vzťahy, červené sú mestské pozemky, tie bledomodré sú železničné, hej, čiže na tomto brehu sme rozhodujúcimi hráčmi v pozemkoch my a Železnice Slovenskej republiky. Žlté sú v rukách súkromných investorov, takže je to skôr otázka druhého brehu, kde bude treba riešiť ešte aj tieto majetkové vzťahy. Súťaž sme vypísali v januári 2014, spravili sme zasadanie expertov poroty, to znamená títo ľudia z vybraných profesí, pamiatkári, dopraváci, sociológ, urbánny ekonom, nám vyhodnotili túto súťaž, každý zo svojho pohľadu, s tým, že oni nehľadali nejaké ideálne riešenie, ale zo svojho pohľadu nám spravili materiály pre porotu, kde vlastne zhodnotili jednotlivé riešenie z pohľadu dopravy, z pohľadu pamiatkovej starostlivosti a tak ďalej. Porota bola medzinárodná 11 členná, kde boli zástupcovia z Nemecka, zo Švajčiarska, z Česka a Slovenska. Teraz veľmi stručne prejdem tie ocenené návrhy, ešte dôležité povedať, my sme tu súťaž, keďže sme v podstate tušili, že tá problematika je veľmi náročná, tak sme tušili, že nepríde nejaký dokonalý výsledok, jeden, ktorý by to všetky tieto zložité problémy bol schopný obsiahnuť. Takže súťaž sme nastavili ako ideovú s tým, že sme udelili prvé, druhé, tretie miesto a 2 odmeny a s týmito 5 ocenenými sme uzavrali licenčné zmluvy, ktoré nás oprávňujú nakladať vlastne s ich dielom a vytvárať na základe ich ideí a myšlienok nejakú ďalšiu urbanistickú štúdiu, ktorá vychádza z tých ideí. Veľmi stručne, keď opíšem z víťazného návrhu, je, že vlastne tam preberáme, tam porota veľmi ohodnotila, že táto štruktúra je ten spôsob pohybu pešiakov, že toto je veľmi dôležité a v tej štruktúre, v tej mierke podobné historickému mestu, takže z toho sme vychádzali, ale bohužiaľ sme to nevedeli celé aplikovať, lebo my prekladáme, prídem k tomu z ďalších návrhov, tuto sa prekladá cesta popri železnici, takže celý ten blok sa veľmi zmenšuje a jeho nevýhodou bolo, že to boli riešené ako vnútrobloky, čiže vnútroblok je v podstate poloverejný, polosúkromný priestor, kde ľudia, ktorí tam nebývajú ani nechodia, takže my sme sa chceli vyvarovať tým vnútroblokom a riešili sme to inak, to k tomu prídeme za chvíľu. Druhý návrh bol taký dosť radikálny,
strany v tom, že navrhoval ten problém, tú dopravnú čepnu zapustiť do zeme vlastne od križovatky pod mostom až po park Milana Rastislava Štefánika. Keď to poroda vyhodnocovala, že áno, bolo aj toto teda jedno z možných riešení, ale je vlastne ekonomicky v podstate nerealizovateľná, alebo teda veľmi ťažko realizovateľná, neviem si predstaviť, kde by sa na to našli prostriedky, plus takisto vlastne tá štruktúra, ten základný pohyb tých ľudí vlastne z tohto priestoru ku hlavne železničnému mostu a ku rieke. Tretie miesto bolo s tým, že to, čo nás veľmi inšpirovalo, že zapúšťalo tú cestu iba na tomto úseku a s tým, že vlastne túto auta vchádzajú pod zem, aby tí ľudia mohli do toho, do novej časti centra ísť bezkolizne, bezbariérovo a iba MHD zostalo na povrchu. Takže to bola vlastne táto idea, ktorú sme z tohto prebrali. Toto boli odmenený návrh jeden z bratislavsko-londýnskeho týmu, ktorý bol trošku radikálny a bol radikálny v tom, že preložil celú tú cestu ku železnici a preložil ju až po križovatku pri Bilhej, čiže krajom parku ju viesť až ku Bilhej. Čiže toto nás inšpirovalo na to, že áno, musíme tie chápadla v úvodzovkách rozťahnuť až do nejakého širšieho územia, že sa to nedá vyriešiť v centre. S tým, že oni mali tú cestu zlúčenú popri železnici, ale na Pribinovej ulici to bolo, že smerom na Banovce poza tie domy a smerom na Žilinu popred tie domy. A piatý návrh, ktorý bol veľmi podobný, ale zase radikálny v tom, že všetky tie štyri pruhy dal až k tej chinoránskej trati, čiže vyčistil toto územie od dopravy tej hlavnej dôležitej tranzitnej a zapustil to takisto v tomto úseku, čo sú také dva dôležité body, aby sme sa vedeli zo Štúrového námestia dostať ku rieke pohodlne a z pasáže Zlatá Fatima, čiže toto bolo tiež ako dopravná inšpirácia. Toto je vlastne len taká schéma, tento návrh nebol ocenený, ale inšpiroval nás tom, že vlastne toto bola skôr taká vedecká práca ako urbanistický návrh a bolo to o tom, že ako by sme mali postupovať, že by sme vlastne mali stanoviť nejaké parametre, ktoré by sa mohli časom postupne realizovať, aby to nebolo všetko naraz. Takže vytvoriť nejakú akoby štruktúru, do ktorej tie budúce objekty sa budú môcť realizovať. Následne sme spravili výstavu týchto prácí v synagóge, odprezentovali sme ich na námestí a spravili sme konferenciu v kine Metro. Potom sme ešte boli na zopár konferenciách Off City, Smart City, Resite v Prahe. Teraz také základné prínosy z tej súťaže, tie boli tri. Poprvé, že 5 ocenených návrhov nám dáva teda to množstvo ideí, s ktorými môžeme ďalej pracovať. Druhý taký základný prínos bol, že keďže to bolo z tak širokého sveta, z rôznych kultúr tie návrhy a pritom určité princípy sa opakovali, takže tie vlastne potvrdili, že sú správne. A po tretie, že čo je tiež dôležité povedať, že súťaž ukázala aj chyby a ukázala aj riešenia, akými by sme sa nemali uberať. Také základné ešte vec k tej doprave poviem, že to, čo je dnes v podstate trendom oproti minulému storočiu, kedy doprava bola preferovaná a boli stávané diaľnice cez mesta, boli stávané väčšinou popri riekach, aby sa tiež združovali tie koridory, tak postupne vo svete prišli na to, že to nie je správne robiť mesta pre autá, nie pre ľudí, takže taktiež sme si naštudovali urbanizmus dánskeho urbanistu Jana Gela, ktorý hovorí o tom, že pešiaci a cyklisti sú dôležitejší a sú zraniteľnejší v meste ako auta, čiže mali by sme uprednostňovať ich a vyvarovať sa hlavne tým kolíziám a nerobiť proste mesto pre auta. Ten predbežný návrh kompilátu, to som opísal, že čo sme z ktoré idei zobrali, z ktorých riešení. Tuto teraz za chvíľu sa budem zapodievať širšími vzťahami. Toto je v podstate nejaká schéma mesta správená, o ktorej hovorí aj platný územný plán. To znamená, že červené je zrealizovaný diaľničný privádzač, oranžový juhovýchodný obchvat, bledozelené diaľničný privádzač východ a premostenie z mosta do Orechového, čím by sa vytvoril vnútorný dopravný okruh. Takže toto, keď sme analyzovali, tak sme prišli na to, že bolo by vhodnejšie preložiť ten diaľničný privádzač z tejto polohy sem. Na základe týchto nejakých štyroch zásadných stavieb dopravných v Trenčíne sme spracovali dopravný model, ktorý mal veľké množstvo scenárov, ktoré nám vlastne vyhodnotili akoby priority, že čo je, v akom poradí by sa malo realizovať. Je tuto, keď
to ukážem, že keby bol ten diaľničný privádzač v podstate v polohe, kde momentálne navrhnutý tretí cestný most cez Vách, cez kanál poza Zamarovce, tak by sa medzi tými benzínkami vedel napojiť na diaľnicu a tým pádom by aj diaľnica mohla čiastočne fungovať ako obchvat, čo by samozrejme fungovalo aj v tom zelenom, hej, ale napríklad dopravný model nám ukázal, že v tejto polohe to má polovičný účinok ako v preložený do polohy pri Zamarovce. Toto je vlastne predbežný návrh toho privádzača od kolegu pána Ševčíka, s ktorým začneme čoskoro rokovania o možnosti preložiť ho v územnom pláne. Toto je vytvorenie toho vnútorného dopravného okruhu, ktoré by vlastne spôsobilo to, že ľudia spoza mostov by mohli ísť tadeto a cez ostrov prejsť na Sihod, na Štefaničku, čiže by sa odľahčil starý cestný most a hlavne by sa odľahčil tento inkriminovaný úsek, ktorý nám tu robí tú veľkú dopravnú bariéru. A samozrejme aj naopak by to platilo. Toto treba povedať, že tento most bude musieť zainvestovať. Mesto to bude mestská komunikácia. Odhadujeme to zhruba na 7 miliónov eur. On ten most má už ináč vydané územné rozhodnutie. Bol súčasťou projektu modernizácie železnice, ale teda v snahe zrealizovať ako vyvolanú investíciu, ale nebolo to uznané a bol vylúčený z modernizácie železnice. Tuto vlastne to riešené územie, ktorým sa zapodievame, a to je od križovatky pri Old Herolde, tento vnútorný mestský okruh, ktorý som teraz opísal s tým, že ho preložená Hasická a Štefaniková ulica ku železnici by viedla až ku križovatke pri Bile, kde samozrejme bude potom treba preriešiť túto križovatku a pripraviť túto pripojenie do plánovanej investície terminálu. Ďalšia vec, ktorú treba povedať, že prečo sme sa zapodievali touto časťou, to je vlastne to Dolné mesto, Piaristická ulica Braneckého. Bolo to z dôvodu, že jedným z cieľov tej dopravy sme si dali, že od daňového úradu po vstup na Sihoď pri obchodnú akadémiu na železničnú stanicu a na obidva tieto mosty by sa malo MHD dostať bezproblémovo, čiže tam v týchto častiach by mali byť vytvorené bus pruhy, aby sa MHD vedela enormne zrýchliť. Aby sme tie dôvody, prečo chodíme autami, sú dva. Jednak, že Trenčín je tak malé mesto, že ekonomicky ten benzín nestojí tak veľa, keď sa ľudia presúvajú iba autami, ale druhý, toto sa ešte podľa mňa zhorší tým, že vieme, že pribúdajú hybridné auta, elektroauta, ktoré majú veľa nižšie náklady na prevádzku, alebo teda pohyb. Takže myslím si, že keďže sa zlacne individuálna automobilová doprava, tak môže to zase spôsobovať jej nárast. Takže preto chceme riešiť tie bus pruhy, aby tie v tých problematických územiach autobusy nestali v zápche spolu s autami. Ešte dôležitú vec, ktorú som povedal pri tomto premostení z Ostrova do Orechového, je to niečo, čo nás až tak úplne neteší, lebo sa z tohto teda stane v budúcnosti nejaká dopravná, nechcem to nazvať tepná, ale cesta, po ktorej bude proste chodiť väčšie množstvo aut, ale vyriešené je to tak, že vlastne z kempingu do areálu nového kúpaliska, respektíve na pláž, pôjdeme popod tú cestu. Je vlastne tak aj dneska by sa dalo chodiť, že keby teda kemping nebol uzavretý, že túto popod ten most sa dá prejsť a nemusíte ísť hore na hradzu a zbehnúť z nej dole. Takisto na tomto brehu je tu aj váska cyklomagistrála plánovaná, ktorá pôjde spodom po prívode popod most, vlastne, čiže aj pešiaci by mohli chodiť tady a nemuseli by, ak dnes vychádza na hradzu a prejsť cestu úrovňovo. Toto je to Dolné mesto, kde aký je ten systém vytvorenia bus pruhu, ten by mal spočívať v tom, že by sme uzavreli Legionársku ulicu v obidvoch smeroch v tomto úseku, čiže by fungovala v podstate iba pre ľudí, ktorí tam bývajú zásobovania, alebo teda ktorí tam idú za nejakým cieľom, ale nebola by prejazdná, tým pádom by sme ľudí z Osoblahovskej z juhu, aby nám nechodili potom tadieto cez centrum, hnali na električnú ulicu, čo samozrejme spôsobí pomerne veľký náraz dopravy na električnej ulici, ale preto sme sa tým zapodievali, aby sme vedeli, ako riešiť následne križovatku pod mostom. To by malo fungovať tak, že vlastne toto by bol jednosmerný okruh a tie auta by išli po Súdnej ulici a tadieto by sa napájali na električnú, s tým, že pri vodárniach, elektrárniach by bolo napojenie električné na ulicu 1. maja aj
vjazd aj výjazd. Toto by malo spôsobiť to, aby proste nechodili všetci po ulici k Dolnej stanici po piaristické, lebo tu je naozaj veľká návštevnosť tých aut kvôli tým úradom, ktoré tam sú a potom sa zase vracajú tady to späť, alebo nám idú cez to centrum. Ten buspruh sa samozrejme nedá spraviť všade, takže sú určité miesta, napríklad na tejto trase, to konkrétne tuto, kde by bolo treba zužovať chodníky, čomu sa chceme zase vyhnúť. Tak sa, s tým, že mala by samozrejme v súbehu s tým buspruhom ísť aj cyklotrasa, takže budú určité úseky, napríklad tu je jedno miesto, kde sa buspruh s autobusovým, teda s automobilovým zlúči, ale s tým, že autobus bude mať vždy prednosť, aby nečakal, čiže budú mu musieť prednosť dávať vozidla. Ten dopravný model, my sme vytvorili 29 scenárov rozvoja, niektoré boli pre roky 2020, niektoré pre roky 2045. Pre ten rok 2020 bolo také zásadné stavby, ktoré by mali pribudnúť, a to je rozšírenie obchodnej zóny Laugaritio a terminál, takže ten dopravný model uvažoval s automobilovou dopravou, ktorú tieto veľké stavby spôsobia. A následne sme potom robili, a toto bolo tie 4 základné scenáre, alebo teda nultý scenár, že sa neudeje nič, to je scenár 3. A scenár 3A je, že by sa dorobila preložka cesty z tej Hasickej a Štefanikovej ku železnici, aby sa bariéry vlastne zlúčili. Scenár 3B je ten most Ostrova do Orechového, scenár 3C je diaľničný privádzač východ a scenár 3D je juhovýchodný obchvat. Tieto scenáre sme jednotlivo vyhodnotili a potom sme tie scenáre mixovali dohromady, aby nám vlastne vyšlo, že aká by mala byť priorita týchto zásadných dopravných staveb a ktoré, akom poradí by sa mali a približne kedy realizovať. Nechcem, toto sú kartogramy toho dopravného záťažne, čiže vlastne spravená cestná sieť v Trenčine, kde hrúbka čiar hovorí o vlastne množstve tých vozidel, tam sú čísla, tým vás nechcem teraz zaťažovať, ja tie čísla zhrniem iba na záver stručne v tabulke, takže toto je vlastne ten rozdiel scenáru, keď sme dali, že by sa tá Braneckého ulica uzavrela, takže tam tá doprava veľmi poklesňala, naopak veľmi stupne na električnej, a toto je stav, ktorý by bol v roku 2045, keby sa v podstate žiadne tie dopravné opatrenia neudiali. Následne boli spravené tie jednotlivé scenáre, ktoré hovorili o tom, aká tá doprava, kde, aké bude mať vlastne intenzity a kapacity. To rôzne tie scenáre, že vidíte, toto boli, ak pribúdali tie dopravné opatrenia vlastne, že ako je, a ako množstvo by asi klesala tá doprava. A nechcem teraz zaťažovať tým jednotlivými scenármi, kto by mal záujem, môže ma kedykoľvek navštíviť a môžeme si to potom prejsť osobne. Takisto boli vyhodnotené tie križovatkové pohyby, z ktorých smerov vlastne koľko aut príde. Bolo to takisto pre všetky tieto scenáre spravené a z tých vlastne následne kolega pán Ševčík projektoval tie konkrétne križovatky na tieto záťaže. Toto bola križovatka predtým Mládežnícka, toto križovatka pod mostom, to len ako taká ukážka. Toto je dôležité teraz prečítať tieto čísla, hej, že čiže keby sme v roku 2045, keď neurobíme žiadne opatrenia, budeme mať na Hasické 52 500 vozidel, keby sme zrealizovali ten prieťah, tak ich tam zostane 47 000, ale na tej preloženej ceste a na súčasnej Hasickej 2500, keby sa zrealizoval most z Ostrova do Orechového 42 000, keby sa zrealizoval diaľničný privádzač 41 000, keby sa juhovýchodný obchvat 37 000, to sú zhruba intenzity, na ktorých sme dnes, okolo tých 37 000. A potom, keby sa tie scenáre navzájom mixovali, čiže keby bol ten úplne ideálny stav, že všetky tie opatrenia budú zrealizované, tak v roku 2045 budeme mať 29 000 zhruba vozidel v priestore Hasickej. Prečo toto hovorím? Hovorím to preto, že, ako som na úvode povedal, tá morfológia mesta je taká, že tu není proste možné spraviť nejakú rozvetvenú dopravnú sieť a rozptylovanie dopravy. Takže my akokoľvek k tomu pristúpime, tak to množstvo aut na tej Hasickej bude pri naraste počtu obyvateľov. Ešte dôležité povedať, ten dopravný model pracoval s tým, že územný plán sa zaplní, to znamená, tak jak je dnes navrhnutý, čiže pribudli ľudia presné počty do konkrétnych polôch, kde bývajú, kde chodia za prácou a tak ďalej, takže model uvažoval s týmto, aj s tým, že uvažoval s tým, že toto centrum sa v podstate v budúcnosti zastavia a začne tu žiť zhruba 5 až 6 tisíc ľudí vrátane druhého brehu a areálu Old Heraldu.
Zopár čísel teraz nechcem tým zaťažovať, je toho veľa, ale už v koncepte generálu dopravy z roku 2006 sa hovorí, že aj keď sa zrealizuje obchvat, naďalej bude potrebné zachovať túto zbernú komunikáciu v centre, čiže nevieme ju v podstate nejak ukludniť do stavu, že by tam bolo zopár aut a nie tie 10 000. Čísla hovorili v 2010 bez obchvatu na hasičskej 30 600 vozidiel, s juhovýchodným obchvatom na hasičskej 25 400 a 6 300 na obchvate. Vo výhľade na rok 2030 malo byť na hasičskej bez obchvatu 46 000 vozidiel a s obchvatom 34 800 vozidiel a 7 900 na obchvate. My sme robili dopravný prieskum komplexný aj v roku 2013 v októbri, lebo to sme robili ako podklady pre súťažiacich do tej súťaže. Vtedy bolo na hasičskej 34 700 vozidiel, to je vlastne 3 roky dozadu. Dopravný prieskum aj 2016 bolo na hasičskej 38 700 vozidiel, čiže vidíte, že za 3 roky je ten náraz naozaj pomerne veľký. A to centrum sa proste stáva ďalej a ďalej čím viac preťaženým a pokiaľ nepristúpime k tým opatreniam, tak tu naozaj hrozí, nechcem teraz byť prognostik, či je to 7 rokov, alebo 10, alebo 12, ale hrozí tu v podstate kolaps a ten kolaps hrozí na viacerých križovatkách, nielen tuto v centre. Čiže ten dopravný model nám ukázal, že aj po vybudovaní všetkých možných opatrení bude ten počet vozidel sa hýbať podľa toho, ktoré tie opatrenia sa spravia, ale že to bude v rozsahu medzi zhruba 30 až 50 tisíc vozidiel. A ďalšia dôležitá vec je, že to, čo teda chceme, že aby sa to centrum rozšírilo k rieke, nechceme mať dve centra, nechceme mať dve štvrte, že proste niečo je za Hasičskou, nejaká iná štvrť. My chceme, aby to bolo jedno centrum, ktoré má novú časť a ktorú má starú časť. A to centrum sa rozšíri až k rieke, aktivity na rieku a rozšíri sa aj na druhý breh. Takže z týchto čísel nám vyplynulo to, ako by sme mali riešiť tú Hasičskú ulicu a to sú vlastne prebrať tie idei z tých návrhov, ktoré hovorili o tom, že bude treba tých pešakov tam spraviť mimo úrovňovo, aby sme sa k rieke vedeli a do tej novej časti centra vedeli naozaj dostať pohodlne, tak ako prechádzame z Mierového námestia na Štúrové námestie. Podobný príklad, keď použijeme, ja neviem, v Bratislave, že keď je medzi Rolandovým a Hviezdoslavým námestím, keby mal byť nejaký štvorpruh, tak by tie námestia asi nefungovali tak, jak fungujú teraz, s tým, že aj námestie SMP, ktoré bolo kedysi vlastne nejakou tepnou, tak tým, že sa uzavrelo a chodia tam iba vozidla, ktoré tam majú cieľ, tak sa ho podarilo ukludniť. Čiže my sme, teraz je ešte dôležité povedať o majetkových vzťahoch. Tieto scenáre nám ukázali, ako je možné tú dopravu riešiť a prečo si myslíme, že najskôr treba zrealizovať ten prieťah, ako juhovýchodný obchvat je z toho dôvodu, že juhovýchodný obchvat má byť cesta prvej triedy, to je v správe Slovenskej správy cesty, čiže investícia štátu. Keby sa ten obchvat zrealizoval, tak toto centrum si budeme musieť spraviť sami, hej, respektíve STSK časť, lebo časť ciest patrí aj im. To budú naozaj desiatky miliónov až stovky miliónov eur a toto nikdy nebude v silách mesta tú dopravu nejak radikálne prebudovať. Čiže my sme preto tie priority nastavili, že najskôr by bolo treba vyriešiť tento prieťah. Našim cieľom je teda naozaj začať v roku 2019 robiť projekty na územné rozhodnutie a začať tlačiť na štát, aby sa to dostalo do zásobníkov investícií Slovenskej správy cest, aby sa prebudovalo toto centrum a následne, keď mesto narastie, neviem to odhad, možno nenarastie a možno ten obchvat sa ani nikdy nezrealizuje, pokiaľ by to centrum naozaj narastlo, tak je potrebné ten koridor jednoznačne rezervovať pre obchvat a pristúpiť k tomu, aby mohol byť v budúcnosti zrealizovaný. Medzi tým tlačiť na diaľničnú spoločnosť, aby keby sa medzi tým podarilo presunúť ten diaľničný privádzač a zrealizovať ho, tak by vlastne tá diaľnica mohla z časti fungovať ako obchvat. Mala by iba číslam, keď poviem ešte, že ten diaľničný privádzač tej polohe, ako je dnes, by odľahčil Hasičsku zhruba o 6,5 tisíc aut a keby bol presunutý do polohy, kde je momentálne tretí cestný most, tak je to 13 tisíc vozidel, čiže raz toľko. Popri tom nechcel som, teda tom, že sme riešili tieto
dopravné záležitosti, tak sme sa venovali aj urbanistickej štúdii, to znamená nejakému funkčnému a priestorovému využitiu území, aby sme dnes nerozprávali len o doprave. Vychádzali sme zo súťaže, z ideí, čo je ešte ďalším takým našim cieľom, je zabraniť suburbanizácii a mať naozaj kompaktné živé centrum mesta, to, čo tu začal pán primátor dnes rozprávať, aby tu ľudia žili, hej, aby sme sa nechodili len, ja neviem, za kultúrou, za športom, do reštaurácie, ale aby tu konkrétne v centre ľudia začali žiť, aby nám neodchádzali. Poviem úprimne, dnes je možno lepšie bývať v Trenčianskej Turné, ako bývať, ja neviem, v Záblati alebo v Zlatovciach, odkedy majú Tesco a Laugaricio po ceste, takže aj toto je dôvod tej suburbanizácie, ale ľudia v Turnej v Zamarovciach v podstate chodia spať, ale žijú v Trenčine, hej, používajú mestské služby, mestskú kultúru, mestské športoviska, mestskú MHD, ale dane platia tej obci. Čiže chceme povýšiť ten pravý breh, hej. Všetci vieme, že pravý breh sú v podstate bývalé obce zlúčené do Trenčina, teda s výnimkou Zamaroviec. A je tam jedine sídlisko Kvetná, ulica Bavlnárska, kde je nejaký väčší rozvoj bývania, ináč sú to v podstate všetko zastavba rodinnými domami, čiže my chceme dať nejakú výraznú odpoveď alebo nejaký návod aj na ten druhý breh a dať tam impuls pre budúcu transformáciu z tohto charakteru obce na charakter mesta. Toto, aby sa ľudia nelakali, že ich niekto bude vyháňať z rodinných domov, toto je proces, ktorý môže trvať samozrejme aj storočia, to nie je, ale napríklad vo Švajčiarsku sa to už deje, že sa štvrte, aby sa mesto nerozširovalo do krajiny na úrodnú pôdu, tak štvrte z rodinných domov sa menia na štvrte s bytovkami. Švajčiari ako vo všetko majú k tomu referendum a sami sebe si to odhlasovali aj tí vlastníci tých rodinných domov. Ďalším takým našim cieľom je teda zlúčenie tých bariér, aby sme neprekračovali dve bariéry, to je jedným je železnica, jedným je hasická, hasická a dostať ju k tej železnici, čiže zlúčiť tie bariéry takým systémom, jak to ide v podstate od Bánoviec, tá cesta ide stále popri trati, len v križovatke pod mostom sa rozdeľuje a tú trať opúšťa. A samozrejme ukludniť Štefánikovú ulicu, spraviť z nej pohodlnú cestu s dvojpruhom, po stanicu s buspruhmi, s cyklopruhmi, so zelenými pásmi, s pozdĺžným parkovaním, aby z toho množstva domov, ktoré sú na Štefánikovej ulici, boli možný normálny bežný vjazd, výjazd a zároveň spraviť na, teda uvažovať s tým, že kasárne raz určitú dobu, neviem, kedy to bude, ale pravdepodobne prejdú nejakou transformáciou, čiže tam je tiež pomerne veľký potenciál územný, kde by mohlo začať žiť pomerne veľké množstvo ľudí. My sme nastavili tie tzv. Limity zastavateľnosti, to znamená, že chceme pôdorysne a výškovo regulovať objemy, v ktorých sa budúce stavby môžu umiestniť, čiže vymedzujeme priestor niečím, čo sme pracovne nazvali bubliny. Toto je dôležité povedať a ja to potom ešte zopakujem, ale poviem to už teraz, aby ste sa nelákali potom tých obrázkov 3D, ktoré uvidíte, lebo to nie sú domy, hej, to nie je architektúra, to necháme na jednotlivých investorov, necháme to na významnejšie stavby, na architektonické súťaže. Teraz sa snažíme zadefinovať priestory, ktoré tie budúce objekty nesmú opustiť. Snažíme sa vymedziť teda priestory pre dopravu a priestory pre pohyb pešiakov, všetky vlastne verejné priestory, tie vymedzenia jednotlivých koridorov, parkov, s tým, že tuto veľmi aktívne rokujeme s pamiatkármi o tom, akú výšku si môžeme dovoliť v tej novej zástavbe, lebo ich pôvodný prístup bol, že žiadny objekt nesmie byť vyšší ako lodenica. Preto sme vlastne, a úlohou tej súťaže bolo preveriť aj to, že podľa nás môžu tam byť vyššie objekty ako lodenica a keby tam mali byť objekty iba vysoké ako lodenica, tak to je vlastne ekonomicky nerealizovateľné. Rokujeme s nimi aktívne, je to na veľmi dobrej ceste, ten návrh, ktorý tu ukážeme, je v podstate už na tomto brehu de facto skoro u cieľa, myslím si, že tam už nejakým korekciám z ich strany nepríde. Tomuto sa nechcem moc venovať, ale vidíte tam čísla o hustote obyvateľov, treba povedať, že Trenčín tým, že má taký ten strapatý tvar, výbežky, ja neviem, Záblatie, Kubrica, Opatová, sídlisko Juh je za kopcom schované, máme tým pádom pomerne malú hustotu, len pre porovnanie som tam uviedol slovenské krajské mesta, hej, Trnava 917, Žilina 1000, Prešov 1300 skoro,
obyvateľov na kilometr štvorcový, porovnateľné veľké mesta Martin, Poprad, Prievidza, hej, vidíme, že 800 až 1100 obyvateľov, pre zaujímavosť Česká, Olomouc 970, Pardubice 1150, zo pár rakúskych miest, Ljubljana, Split, mesta, ktoré pravdepodobne viacerí z vás navštívili. Prečo to hovorím, je to preto, že my naozaj potrebujeme mesto intenzifikovať. Nie je dobré, keď sa to mesto rozrastá plošne a zaberá pôdu a v podstate likviduje prírodu, je dôležité ho intenzifikovať. Tá intenzifikácia je možná v podstate hlavne v brownfieldoch, tie sú pri v podstate v širšom centre Trenčína miesta, ktoré by mali prejsť budúcou transformáciou, to je vlastne areál Old Heraldu, areál Meriny a areál kasárny. Čiže tam tá cesta by mala viesť v intenzifikácii, nie k plošnému rozširovaniu. Tuto teraz veľmi stručne opíšem tú urbanistickú štruktúru. My to v podstate tie objekty vymedzujeme ako polifunkčná zóna bývania a občianskeho vybavenia, to znamená, že tam môže byť obchod, administratíva, stravovanie, ubytovanie a bývanie. S tým, že iba zo pár funkcií na vybraných miestach definujeme konkrétne, to je keď opíšem tento návrh, teda, že v čom by mal spočívať. To priestor pre medzi preloženou Hasickou ulicou a Chynoránskou traťou by mal byť naozaj veľmi intenzívne zastávaný, kde by mala vzniknúť nejaká ulica, kde by s nejakými vybežkami pre parčík, detské ihrisko a podobne. Je tá ulica ako pešia zóna iba samozrejme pre zásobovanie a bezpečnostné zložky, ináč by tam auta sa vôbec nemali pohybovať. Následne tu je vytýčené, tie žlté sú verejné priestory, čiže vytýčenie toho, ako sa vieme dostať do toho nového centra, čiže keď ideme od mestskej polície, tak vlastne tuto prejdeme a už sme v priestore za lodenicou v tomto úseku, to je zhruba 180 metrov dlhý úsek, prekonávame tú cestu tým, že ona je zapustená pod zem, takže normálne medzi objekty vlastne ľudia nebudú ani vedieť, že im niekde pod nohami behajú autá. Dôležitá vec ešte, ktorú chcem povedať, riešili sme, tieto križovatky sú riešené každá v troch variantách. Cieľom bolo, že Palackého a Hasickú ulicu spraviť ako jednosmerný okruh, kde bude buspruh, cyklopruh a individuálny pruh. Nie veľké množstvo aut na teréne, lebo cieľom je, aby vozidla, ktoré budú parkovať v centre, toto všetko celé vlastne bude jedna, alebo v úvodzovkách jedna obrovská podzemná garáž a druhá vec, tento priestor medzi Chynoránskou železnicou, Hrádzou, novou traťou a starou traťou, kde je vlastne teraz vynechaný viazd zakrytou plavárňou. Čiže my potom aj plánujeme túto popod Chynoránsku, aby sa dalo aspoň práve odbočenia, čiže z tohto by sme vedeli už tu vliesť do tej podzemnej garáže, tuto z toho prieťahu by sme vedeli tuto vojsť do podzemnej garáže a tuto ich vieme medzi sebou prepojiť, čiže bez ľavých odbočenia by ľudia z týchto najväčších zásobníkov statickej dopravy, aby sa vedeli dostať na ten prieťah, ktorý ich teda distribuje jedným alebo druhým smerom, prípadne na most, na zamostie, a aby sa ich naozaj čo najmenej motalo po tej Hasickej a Palackého ulici. To by mala zostať mestská ulica, kde budú chodiť auta 20-kov a kdekoľvek môžete medzi nimi prejsť, v podstate niečo podobné, ako je to dnes na Palackého ulici. Ďalej k tej štruktúre. V súťaži sme mali ešte, bol navrhnutý Aupark, medzi tým teda Aupark odstúpil od zmluvy a nebude v tomto priestore, takže toto je vyhradené ako pokračovanie v podstate zastavby na Palackého ulici. Táto časť je súčasť mestskej pamiatkovej rezervácie, kde sú predpísané krovy, takže máme tam čiastočne ináč riešené tie objekty. Je to v podstate taký prechod z tej starej zastavby do nejakej súčasnej modernej zastavby. Ďalší blok je okolo Hviezdy, by malo vzniknúť kultúrne funkcie, to znamená buď nahradenie bývalého colného úradu, alebo jeho rekonštrukcia na funkcie kultúrne. Tuto rezervujeme priestor pre základnú umeleckú školu, keď raz dosiahne svoje kapacity, čo v podstate dnes dosahuje, tak aby v starej zúške zostali výtvarné umenie a hudba a pohybové aktivity, aby boli prevedené ku Hviezde, to znamená tanec, dramaturgia, choreografia a tieto odbory. Dôležité ešte je povedať, že prekladáme zastávky prímestskej hromadnej dopravy, ktoré sú tu. Sme vytvorili integrovanú zastávku na tomto okruhu, kde je dohromady 12 zastávok, kde ten autobus v podstate stále môže takto chodiť dokola a teda buď odchádza na most, alebo na Braneckého, alebo na Sihon, na Štefánikovú. Je čiže integrovaná zastávka, prestupisko. Tuto by malo vzniknúť nejaké divadelné nádvorie vlastne na boku Hviezdy, kde sa môžu
diať nejaké exteriérové aktivity, výstavy, ja neviem, letné kino a podobné, s tým, že tá zúška je dvojpodlažná, respektíve z dvoch podlaží stúpa naviac a autobusy stoja pod ňou, s tým, že tam by mali byť aj nejaké kaviarničky alebo teda nejaká drobná prevádzka, občerstvenie pre ľudí čakajúcich na autobus, aby to bolo príjemné státie, aby to nebolo tak, jak dnes na hasičskej, respektíve na električnej. Teraz za Lodenicou sme umiestnili taktiež nejakú zastavbu, ktorá aj výškovo klesá smerom ku cestnému mostu, aj sa zrečuje, hej, pri Hradci by mali byť zase nejaká vybavenosť služby nad tým bývanie. Tento blok je vyhradený pre administratívu, lebo ten by mal tvoriť nejaký filter od tej budúcej cesty. Ešte vec, ktorú som nepovedal k tej doprave, ale tu si potom prejdeme pri tých konkrétnych riešeniach, že tá cesta tuto je zapustená, tuto zase naopak stúpa hore a dostáva sa na úroveň železnice. A riešenie súčasného podjazdu vytvoreného v rámci modernizácie na Mládežníckej je vlastne mimo úrovňovej. Čiže ten hlavný bypass, ten tranzit je, že tuto v tejto variante vychádzajú auta na most, ale tie, ktoré idú rovno, idú pod mostom, čiže nezaťažujú túto križovatku, ktorá je vytvorená potom hore na moste ako svetelná križovatka. Prídem k tomu podrobnejšie potom kolega pri návrhu tých križovatiek. Funkcie, ktoré sme zadefinovali konkrétne, sú také, že v tejto polohe by sa malo ocitnúť priestor pre trhovisko na prízemí, nie veľké, nemusí to byť kolosálna tržnica typu Budapešť alebo Bratislava, ale aby sme aj trhy dostali do centra mesta. Čiže jedna definícia, druhá, že v tomto objekte musí byť škôlka, ktorá bude mať využitie ihriska v priestore na ihrisku súčasnom za Lodenicou. Tretia taká základná funkcia je, že tento priestor okolo plavárne momentálne ani nedefinujeme, ale ten by mal zostať pre rozvoj plavárne. Hej, čiže keď sa nájde investor, aby sa tá plavárne mohla zväčšiť na nejaký mini akvaparčík, aký poznáme dneska bežne, ktoré rastú v Českej republike s jedným tobogánom, s nejakým protiprúdom a s nejakými zopár takýmito záležitosťami, čiže zväčšenie pre rozvoj plavárne. V tejto polohe umiestňujeme hotel, tu už ideme vyššie, momentálne ktorý je navrhnutý, má 12 podlaží, mal by to byť hotel s peknými výhľadmi na staré mesto, s tým, že služby, ktoré budú na prízemí hotelové, to znamená kaviarne, reštaurácia, bary, budú priamo pri Hradzi. A tuto je navrhnutý športový areál typu Matejka na ostrove, to znamená športové haly nie pre profesionálov, nie pre divákov, tí majú zostať v mestskej športovej hale, ale pre ľudí, ktorí si chcú zahrať squash, backbinton a podobne. A to by mal byť vlastne akoby súčasť toho nejakého v úvodzovkách kongresového hotela. V týchto blokoch tu je zo pár rodinných domov na Starkovej ulici a majú pomerne veľké dvory, takže keď samozrejme nikto nikoho nutí nebude, tam už aj momentálne v súčasnom územnom pláne je povolené 4 plus strešné podlažie, výška na bývanie. Našim nejakým návrhom a cieľom je, aby sa Hrádza prepojila nejakými dvoma, troma bodmi v úrovni Hrádze, kde by auta mohli chodiť popod to, čiže akoby na prízemí v úrovni vozovky by boli od cesty Ľudovíta Starka nejaké obchody, služby, aj dnes je tam napríklad sklenárstvo, stolárstvo a za tým parkovanie vozidiel a ľudia by ale vyšli vlastne na prvé nadzemné podlaže, ako by chodili po streche tých garáží a tu by mohla byť nejaká vybavenosť a bývanie vo vyšších podlažiach. Areál Old Heraldu neriešime podrobne, tam nevymedzujeme to, čo som nazval teda pracovné bubliny, tie objemy, v ktorých by sa to malo pohybovať, tam chceme zadefinovať len samozrejme funkciu a výškové regulatívy. Tuto sme navrhli výškovú dominantu vo výške 18 podlaží, potom si ju ukážeme, ktorá by mala vlastne spôsobiť to, že naozaj tento areál by sa stal peši pekne prístupný železničným mostom s nejakým námestím v strede, proste časťou centra pre zámostie, aby naozaj toto by mal byť impuls aj pre ten rozvoj budúcnosti na okolí. Neviem, čo som ešte nespomenul z tých funkcií, myslím si, že všetko. Ja ešte k tomuto prejdem, že žlté sú verejné priestory, hej, čiže tuto je navrhnuté divadlo, alebo teda multifunkčná sála, plesy, stužkové, kongresy a podobné záležitosti. Taký reprezentačný mestský priestor, ktorý či sa postaví za 10 rokov alebo za 100, v podstate nie je dôležité, alebo teda je dôležité, podaj by to bolo čím skôr, ale dôležité je rezervovať ten priestor preto,
aby keď takýto stánok by mesto bolo schopné postaviť, aby bolo naozaj v zaujímavej lukratívnej polohe, to žlté za tým nejaké divadelné námestie, kde môžu byť tiež treba zletné kino, alebo nejaké posedenie, zelené parčík, takisto parčík je umiestnený tu, parčík je, časť zelenie je umiestnená na Palackého ulici, kde teda znižujeme počet parkovísk, keď v budúcnosti vzniknú tie podzemné garáže. Ďalší parčík je navrhnutý tuto pred Old Heraldom a v samotnom Old Heralde. Aby ste mali predstavu, veľkosť tých parčíkov je, aj toto napríklad vyzerá maličko, ale to sú také zhruba parčíky, ako sú na Holubieho námestie, čiže niečo, čo už je schopné poskytnú nejaký komfort. Ďalšia dôležitá vec je, že momentálne sa do aluviu Orechovského potoka, ktoré je tu, ktoré vďaka pani Sohradovej nabralo pre mňa úžasný rozmer. Som veľmi šťastný, že sa tomu venuje. Kto to tam poznáte, viete, že tam pribudli workoutové zostavy, lavičky, to, ten priestor sa proste stáva krásnym a príjemným, len sa do neho vieme dostať až vlastne na tej ulici, ktorá ide od Orechovského kostola, čiže keď odídu vlaky zo železničného mosta, tak keď spravíme túto lávku do toho alúvia, tak v podstate do tohto parčíku bude z určitých čiast centra bližšie ako do mestského parku. Mestský park by mal zostať naozaj takým skôr kultúrno-spoločenským parkom, tento by mal byť takým relaxačno-oddychovým. Tu si môžete, ja neviem, láhnuť slnica a podobne. Tuto by sme radi, teda pri jeho rekonštrukcii budúcnosti parku, keby sa tam ocitla inlineová dráha, prípadne malé drobné dopravné ihrisko, nemotorové samozrejme, iba pedálové. Toto záplavové územie v súčasnosti, hej, tu je zátoka pokoja, na súčasnom ihrisku gymnázia spraviť multifunkčné ihrisko, pod mostom skatepark, tuto nejaké drobné jazierko, ktoré v zime zamrzne, môže sa tam korčulovať niečo, ani bazén, ani fontána, ani jazierko, ale niečo medzi tým, kde sa proste človek môže v lete schladiť a medzi tým detské prvky, detské ihriska, alebo teda prvky detských ihrisk pre ľudí, ktorí tu môžu relaxovať. Samotný železničný most, ideme sa pokúsiť uchádzať o prostriedky z programu Urban Innovation Action. To znamená, že máme vypracovať nejaké inovatívne riešenie, ak teda chceme uspieť v tejto záležitosti, takže momentálne pracujeme na tom zámere. Ten most by mal byť, tá inovácia má byť v rámci Európy, nie v rámci Slovenska, lebo u nás je teda tá inovatívnosť, že ešte pomaly aj strešné okno je inovatívne. A preto uvažujeme tak, že keďže nadriekové bezprašné, bezpelové prostredie, tak vytvoriť nadriekov na tom železničnom moste niečo pre alergikov, hej, to znamená, ja keď to až zvulgarizujem, tak až možno ihrisko, na ktorom sa môžu hrať, na vrchu toho železničného mosta a tuto zase v tomto veľmi peknom, kľudnom prostredí, keď tie vlaky tam prestanú rachotiť, spraviť také nejaké psychologické centrum, niečo, čo by nejaký antistress point, hej, lebo pohľad na vodnú hladinu ukludňuje a tu je ten priestor na to vhodný. Pri zátoke pokoja spraviť ekocentrum vo forme v podstate lode, hej, alebo v úvodzovkách housebotu. Tieto naznačené prístavy by mali byť miesta, kde budú nejaké mola, kde je možné pristať na malej bežnej loďke, ja neviem, na fukovacej, nie pre veľké, tie veľké výhľadkové lode, ktoré tu máme, zostanú tam, kde sú aj dnes. Myslím si, že asi som už povedal všetko. Ešte tým, že máme navrhnuté tri varianty tých križovatiek, tak s tou zástavbou uvažujeme tak, keďže dneska sme len v rozsahu zmeny územného plánu, tak až keď budú projekty na územné rozhodnutie, takže rezervujeme ten priestor, čiže nepúšťame zástavbu tam, kde napríklad v jednej variante tuto navrhnutá kruhová križovatka, takže keby ukázali ďalšie rokovania, tých podmienok bude veľmi veľa od samozrejme hlavne slovenskej správy, cez od okresných inšpektorátov a všetkých týchto inštitúcií, že ten projekt sa ešte bude možno musieť meniť, takže rezervujeme to miesto na všetky tri tie varianty, ktoré sú navrhnuté. Tuto zo pár ukážok zo sveta, to je vlastne v Düsseldorfe a Madride, že vidíte, že tuto vlastne tie auta miznú, to bolo kedysi presne medzi riekovatou zástavbou takáto tepná, dneska je tuto tie auta idú pod zemou a tieto objekty sa, centrum sa vlastne naozaj dostalo k rieke nejakým nábrežím. Čiže toto je z Düsseldorfu, toto je z Madridu,
kde pri rieke Manzares bola vlastne takáto doprava, dneska to tam vyzerá takto, hej. Čiže toto je to, čo nás inšpirovalo a vlastne aj tá súťaž to mala v tých viacerých návrhoch, že musíme z toho hasičskou niečo spraviť, neprechádzame proste cez tých 30 až 52 tisíc vozidel nejakými tlačidkovými semaformy, lebo tým pádom tá nová časť nesplyne s tou starou časťou a budú to dve časti oddelené od seba nejakou dopravnou tepnou. Tomuto sa chceme vyhnúť. Veľmi stručne teraz o križovatkách, to tie vám ukáže potom kolega Ševčík aj mikrosimuláciu. To znamená pohyb vozidiel v 3D obrázku, aby to bolo jednoducho pochopiteľné. Toto je varianta, kde celá tá preložená cesta ide popri Chynoránskej trati, toto je celý ten ukludnený okruh s tým, že svetelná križovatka hore na moste, to je vlastne varianta, ktorá je aj v tej urbanistickej štúdii použitá. Toto je druhá varianta, ktorá necháva tú hlavnú tepnu tu a nerieši ju tu, hej, čiže trošku odrezáva toto územie, ale je to spravené tak, že na Banovce sa ide tadeto a na Žilinu tadeto. Tretia varianta so svetelnou križovatkou približne v polohe, ako je dnes. Mládežnická, hej, alebo teda to súvislo hlavne s hotelom Elizabeta, sme navrhli, že tento okruh je jednosmerný, čiže je tu vytvorený bus pruh, kde sa zase dajú spraviť zastávky autobusov, aby sme sa po ekonomickú, respektíve potom na tento most dostali tým autobusom čo najrýchlejšie a najbezkolíznejšie. Tu je systém, že túto štvorpruh, ktorý je tuto vedený, sa tuto mení na dva pruhy a krajom parku židú iba dva pruhy, s tým, že tu sú zjazdy a výjazdy hore na tú na ten bypass, ktorý teda ide vrchom, s tým, že tuto napríklad tieto ľavé odbočenia sú iba pre autobusy, čiže táto križovatka vyzerá na pohľad tak komplikovane, ale nie je, lebo tým, že to je jednosmerný okruh, tak sú tu vlastne len odpojenia, či sa ide na Sihoť. Tuto potom poza Zúšku je ešte pripojenie na ten tranzit, čiže vozidla idúce zo Sihoťa, keď sa toto zjednosmerní, ak ste dnes zvyknutí, by museli chodiť takto, čo je vlastne ale záchádzka, tento malý kúsok. To vôbec nevnímame ako problém, tým autám ten život môžeme trošku skomplikovať, musíme ho uľahčiť chodcom. Iba ako ukážku použijem, že dnes kvôli predstavivosti chodíme od mestskej policie, keď sa chceme dostať na most, tak nejdeme tadeto a tuto nepreskočíme ten metrový trávnik, ale ideme tadeto hore na most. Hej. Nikto z nás to nevníma ako nejakú katastrofu, takže mať takýto jednosmerný okruh takéto veľkosti má obrovské množstvo prínosov, hlavne pre pešiakov a MHD. Prečo my preferujeme túto križovatku? Je to kvôli tomu, že tuto je najjednoduchší pohyb pešiakov cez ten podjazd novovytvorený pod železnicou do cieľov, ktorých je na Sihoti pomerne veľa. Jak by to dopravne bol nejaký problém, tak je navrhnutá tá ďalšia varianta, to je s kruhovou križovatkou ten prieťah, ktorý ide vrchom v súbehu so železnicou. Ďalšie riešenie, ktoré je dopravne najlepšie, je toto križovatka kruhová pred hotelom Elizabet, ale veľmi neradi by sme ju tam videli z toho dôvodu, že aj pohyb pešiakov medzi parkom a centrom, či už tadeto, alebo z toho nového centra sem by mal byť naozaj čo najmenej problémový a mal by byť úrovňový a mali by sme pri týchto riešeniach potom by sme mohli v podstate zrušiť podchod pred hotelom Elizabet, aby tam to fungovalo úrovňovo. Teraz trošku prejdem k tým limitom zastávanosti, to znamená tie objemy, ktoré sme vytvorili, tie bubliny. Ukážem, robili sme spolupráci s pamiatkármi, teda aj na ich požiadavku, že sme odfotili ich úlohové chrániť panorámu mesta, hej, tak my keďže tam vstupujeme, ako som už povedal, že Old Herald je až 18 podlažným objektom, tak sme spravili fotografie z týchto vybraných bodov, to je vlastne z diaľnice, respektíve z privádzača a z Nového mosta ponad rieku Váh, kde sme do týchto fotografií sme tie objemy osadili, aby sme videli, čo to robí vlastne v panoráme mesta, ten nejaký väčší objem, hlavne v tom Old Heralde, plus teda to, aby sme dokázali, že tá štruktúra navrhnutá na tomto našom brehu Váhu neatakuje to historické prostredie a zachováva charakter a ráz a nielen hradu, ale aj strešné krajiny kostolných veží a týchto podobných záležitostí. Hej, čiže tu je v podstate, vidíme ten stav, že tuto by nám niečo začalo trošku, toto je ten hotel pri železničnom moste a toto je ten 18 podlažný objekt v Old Heralde. Z rôznych pohľadov, ja to tak rýchlo prešťukam, iba aby bolo jasné, že z ktorej polohy to bolo fotené, asi čo to robí v panoráme.
teraz pustím toto video, má necelú minútu, že to je vlastne, keď auto ide po diaľnici, ako je vidieť a vnímať tú dominantu Wolderov, kde čo sa deje. Toto je silo existujúce v Zlatovciach. Že ja to zastavím, keď to bude v tej polohe, kedy by to akoby malo atakovať hrad, a aby sme dokázali, že je to oveľa nižšie ako hrad a že to vlastne táto poloha, že ten určitý okamih tých pár sekúnd, keď tým autom idete, áno, vstupuje to do panorámy, ale vstupuje to ako dôležitý jednak orientačný bod a jednak to, že aby naozaj to mesto malo centrum výrazné a väčšie na obidvoch brehov váhu. Toto dojdeme a končí ten obrázok vlastne na parkovisku pri benzínke hore nad Zamarovcami. Toto sú objekty súčasné na Bavlnárskej ulici. Čiže my si myslíme, že spraviť tu nejakú protiváhu tomu mestu naozaj významovú. V tomto sa zhodujeme, teda okrem pamiatkárov, takmer všetci architekti aj máme vzácnu zhodu s kolegami zo Združenia Náš Trenčín. Čiže tu vlastne vidíme, kde sa tá nejaká odpoveď tomu ľavému brehu, kde by sa ocitla. Tuto teraz ukážem zo pár fotiek. Toto boli polohy kamery, ktoré sme dávali aj do urbanistickej súťaže. To sú tie modré šípky, z ktorých by malo byť vidno, že aký vplyv to má na tú panorámu mesta. Čiže to bolo z Cestného mosta, toto je z hrádze medzi železničným a Cestným mostom, že vidíme, že naozaj tá nová štruktúra nejak nevstupuje do tej panorámy, nebráni nám existujúcim pohľadom, hej, to, čo by to vlastne je schovaná za existujúcu už novopostavenú železnicu. Toto som si pripravil iba ukážku, že zelené strechy. My veľký dôraz kladieme aj na tú tzv. Piatú fasádu alebo strešnú krajinu a to znamená, že to mesto bude, alebo teda je veľmi pekné aj z pohľadu, či už od Farského kostola alebo z hradu až z hradnej veže, bude veľmi silno vnímateľné, takže tam máme predstavu, že by tam mali byť terasové tie objekty a mali by mať tie terasy a strechy by mali byť zelené, aby sa nám naozaj v podstate takto tie objekty javili, či už z pohľadu pešiaka, ale a potom aj z pohľade z výšky z hradu, aj v pohľade z tých nových objektov, ktoré navrhujeme, to je napríklad z pohľadu hotela na druhom brehu. Je nejaká zopár ukážka, toto je len taký vtip, ale vidíme, že ten strom nemusí niekedy potrebovať pod sebou mať 5 metrov hliny, aby dokázal rásť. Toto je pohľad z hradnej veže, že ako by sa to nové mesto malo správať. Ja teraz to poviem znova, zopakujem, prosím vás, nevnímajte toto ako architektúru. To nie je architektúra, to nie sú tie domy, ktoré tam v budúcnosti budú. Tie domy môžu byť rozmanité, môžu byť akokoľvek architektonicky spracované, stvárnené, ale musia zachovať tieto objemy. Hej, čiže nesmú opustiť ten priestor, ktoré sme my vymedzili v tej štruktúre. A toto je pohľad od studne Umarovej. Hej, čiže vidíme, že systém tých terás, aby dokázal navodiť tú atmosféru tej novej časti mesta nie nejakou kvalitnou architektúrou, ale zeleňou, ktorá sama o sebe spraví veľmi, okrem teda tej služby z pohľadu životného prostredia, tak spraví veľmi aj emočnú, dizajnovú, architektonickú službu, že to, tá nová časť mesta môže byť proste veľmi príjemná, lebo to nebudú objekty, ktoré má, že ja neviem, na 4. 5. podlaží zeleň, ale sú to objekty, medzi ktorými chodíte a tu zeleň vnímate. Toto je pohľad od Farského kostola. Pohľad z toho nového hotela navrhovaného, z najvyššieho podlažia. Pohľad, ešte som zabudol povedať, tam ste videli takú vežičku na tom objekte divadla, to by mala byť vyslovene iba konštrukcia, niečo akoby vyhliadková veža, keď to možno trošku zjednoduším s nejakým možno suchým tobogánom, ale nesmie to byť objem, hej, to nebude objekt obmurovaný alebo obostávaný, bude to len konštrukcia, na ktorú sa môžete ísť pozrieť a pozrieť si to pekné mesto, aj tú starú historickú časť. My totiž to vôbec nepoznáme z tohto pohľadu, my ju poznáme iba z hradu. Ľudia, ktorí sa vyšplhali na lízatka na fotbalovom štadióne, neviem, či z vás tu takí sú, ja som tam chodil rada často, tak to mesto je odtiaľ naozaj veľmi pekné. Aj to staré, už súčasné, historické.
Toto je pohľad zo železničného mosta, ako som už spomínal, ten most, teda chceme sa uchádzať o tie eurofondy, ale dôležité je ešte povedať, že ten most by mal byť pobytový, nielen tranzitný, není účelom prejsť z jedného brehu na druhý iba, ale samozrejme musí to byť pohodlné pre chodcov a cyklistov, ale mal by byť ten most pobytový, to znamená, že bude mať v sebe nejaké ďalšie funkcie typu kaviareň, langoš, zmrzlina, palacinka a podobné služby. Na vrchu toho mosta by mohla byť napríklad inlineová dráha s tým, že zazelenať samozrejme čo možno najviac a keď vidíte hore na tú konštrukciu toho mosta, tak zase opäť je to mesto úplne inak vnímateľné z tých, tam je, ja neviem, či 6 alebo 7 metrov má tá konštrukcia výšku, takže pustiť ľudia aj hore. Samozrejme, to momentálne rokujeme so železnicami o prevode tohoto mosta. Tie rokovania nie sú uzavreté, takže nechcem predbiehať udalosti. Ak sa nám nepodarí nám získať európske prostriedky, tak pôjde teda zatiaľ do tej utilitárnej funkcie, to znamená, aby sme ho dokázali spojazniť pre peších a cyklistov a potom prípadne hľadať súkromných investorov, ktorí by sa vedeli na ňom podieľať tým, že by tam vedeli dosiahnuť tie služby. Toto je pohľad, keď opustíte železničný most vlastne na tomto našom brehu a sme pri tých objektoch, pri tam, čo som hovoril, že by mala byť umiestnená tržnica. Kolega, my tu máme tento 3D model spracovaný, takže ak by ste mali záujem, na záver, keď bude diskusia, vieme ten model premietnúť, vieme umiestniť kameru, kde poviete, odkiaľ chcete vidieť, z vrchu, zo spodu, z toho brehu, z onoho brehu. Čiže táto možnosť, ak by ste mali záujem, tak to vieme zapnúť a pustiť. Toto len taká drobná ukážka, ešte som nepovedal, v areáli Old Heraldu je jeden objekt, to je ten pri železnici priamo, ktorý je nie je pamiatkou, nie je chránený, ale je asi najhodnotnejší z toho celého areálu, tak v prípade, že by sa ten budúci investor, ktorý by tam sa rozhodol investovať, je možné, alebo bolo by podľa nás vhodné, keby sa tento objekt zachoval. Tu som dal ako ukážku podobný podnik, bývalý alkoholovňu, či jak sa to volá po našom, borovičkáreň v Toronte, ktorá prešla transformáciou na takýto objekt a vnútri sú obchody, kaviárne a je to v podstate jedna z najpríjemnejších štvrtí v Toronte. Ďakujem za pozornosť a teraz poprosím kolegu pána Ševčíka, aby nám tie dopravné riešenia odprezentoval. Dobrý deň prajem, dovolte aj mňa, aby som vás pozdravil z tohto miesta. Som veľmi rád, že ste sa tu zišli v takom počte a mám túto možnosť odprezentovať prácu dlhého obdobia spolupráce na pôde Mestského úradu pri tvorbe návrhov nového dopravného usporiadania v centrálnej mestskej zóne v Trenčíne. Budem sa snažiť veľmi stručne popísať výsledky vlastne našej práce a prezentovať tak vlastne nejaké naše zámery, ktoré v tejto oblasti chceme v meste Trenčín aplikovať. Treba povedať, že výsledky tejto práce teda sú predmetom práce nielen tejto skupiny, ale sú predmetom dlhej práce, dlhých návrhov, dlhých analýz, dlhých konzultácií, nie len teda na pôde Mestského úradu, nie len je to výsledok, nie len zo pár ľudí, ale je to práca, ktorá je podporená názormi širokej odbornej verejnosti. Je treba povedať, že možno zdôrazniť to, čo už tu zaznelo, že mesto Trenčín má atypický tvar, atypickú polohu a tým pádom aj atypické dopravné usporiadanie. Veľkou výhodou z minulosti, ktorú sme si priniesli vlastne do dnešných dní, je to, že väčšina tranzitnej dopravy je presmerovaná na diaľnicu, ktorá míňa mesto Trenčín, v podstate tvorí časť obchvatu, ktorý dnes už nepotrebujeme
budovať, nepotrebujeme ho riešiť ako taký, ale potrebujeme začleniť všetku dopravu, ktorá sa pohybuje na území mesta na túto tepnu. Momentálne je to síce vyriešené v jednom bode, ale z nášho pohľadu nedostatočne, preto sú úvahy také, ktoré by tieto možnosti v podstate rozšírili a značnú časť tej dopravy presmerovali práve na túto diaľnicu. Mimo iné teda, ale samozrejme, tá doprava vo vnútri mesta musí mať nejakú logiku, musí mať nejakú štruktúru, tak, aby tie vozidlá neboli sústreďované do jednoho uzla, tak ako je to dnes, typicky križovatka pri Hviezde, v podstate je to Bratislavská pri Binova, ale aby sa distribuovala na viacero komunikácií, ktoré dokážu tú dopravu usmerniť a distribuovať potom na ďalšiu cestnú sieť v okolí Trenčína. Základným požiadavkom vlastne na riešenie tej dopravy, ten základný požiadavok bol vyvolaný vlastne riešením centrálnej mestskej zóny. To, čo už tu bolo spomenuté, prebiehala nejaká verejná súťaž, nejaké architektonické štúdie sa zaoberali proste riešením dopravy. Mnohé sa dotkli dopravy len okrajovo, mnohé to riešili ako zásadnú záležitosť. Všetky tieto štúdie boli riešené, ale spôsobom takým, že v podstate si vyberali riešenie dopravy na území mesta z dvoch takých základných princípov, a to je výstavba juhovýchodného obchvatu alebo začlenenie dopravy do centra mesta. Treba povedať, že našim cieľom nebolo spraviť nejaké rozhodnutie, či juhovýchodný obchvat alebo nejaké iné riešenie, teda v centre mesta, ale v prvom rade bolo treba analyzovať stav dopravy, aký je na území mesta, a z toho potom vyplynúť, teda aby vyplynuli teda ďalší postup pri navrhovaní a výber jednotlivých dopravných stavieb. Celá dopravná infraštruktúra na území mesta je samozrejme v zmysle cestného zákona, v zmysle zákona o cestnej premávke a ďalších zákonov členená. Aj v ďalšom postupe príprave projektovej a realizácii bude nutné tieto zákony, vyhlášky, slovenské technické normy rešpektovať. Nie je možné pri budovaní týchto stavieb postupovať nejak proste svojvoľne. Všetko to má svoje prísne pravidlá, tým, že je to naviazané na štátnu cestnú sieť, tak je potrebné aj všetky parametre prispôsobiť týmto okolnostiam, a tam samozrejme máme trošku zviazané ruky, pretože nie je možné si voľne voliť spôsob realizácie alebo návrhu tých komunikácií, ale máme na to presné pravidlá, akým spôsobom postupovať pri následnom návrhu. To znamená, že všetky tie veci, ktoré tu dnes budete vidieť, vychádzajú vlastne z tejto legislatívy, ktorá je tu aj na území nášho mesta platná. Základným, samozrejme, pre nás v oblasti dopravy je základným zákonom cestný zákon, a len krátkou citáciou si dovolím teda upozorniť na to, že ministerstvo ako ústredný orgán štátnej správy rozhoduje o zaradení pozemných komunikácií do cestnej siete a ich vyradení, prípadne zmene usporiadania tejto cestnej siete. To znamená, že všetky tieto návrhy budú musieť prejsť ešte pripomienkovým konaním, ktoré v jednotlivých stupňoch projektovej dokumentácie a povoľovacích konaniach budeme musieť absolvovať, respektíve mesto bude musieť absolvovať ako stavebník. A v rámci týchto konaní samozrejme môžu nastať ešte pomerne výrazné zmeny. Preto všetky tieto údaje a informácie, ktoré budete dostávať, sú momentálne predbežné. Je treba ich chápať ako ideové, ako nejaké návrhy, myšlienky, ktoré sú dané na papier a s ktorými pôjdeme potom ďalej na ďalšie rokovania na štátnu správu a na odborné organizácie, ktoré v oblasti dopravy pôsobia. Pri vstupe do tejto problematiky sme samozrejme analyzovali nielen tieto veci, ktoré som tu doteraz spomenul, ale
Vychádzali sme aj z platných dokladov, ktoré platia, platný územný plán mesta Trenčín, ktorý v súčasnosti je platný a samozrejme teraz prebieha jeho prerod a začlenenie centrálnej mestskej zóny v tej podobe, ktorá tu bola popisovaná pred chvíľočkou, výrazným spôsobom zmení aj celkový pohľad na územný plán mesta Trenčín, nie len v pohľade nejakého grafického výstupu, kde aká plocha bude vyčlenená, ale hlavne z hľadiska funkčného využitia ploch, z hľadiska intenzifikácie nejakej zástavby, z hľadiska počtu obyvateľov, z hľadiska počtu pracovných príležitostí. To všetko sú údaje, ktoré následne majú vplyv aj na dopravu a bolo nutné ich brať do úvahy. Čiastočne sa týmito úvahami zaoberal už generál dopravy, ktorý tu bol vypracovaný pred niekoľkými rokmi, ale nebol prijatý, nebol záväzne prijatý, ale obsahuje množstvo informácií, ktoré samozrejme sme takisto brali do úvahy. V minulom a predminulom roku bola veľmi intenzívne debatovaná téma cyklistickej dopravy znova s vyústením do záverečného dokumentu, ktorým je generál cyklistickej dopravy mesta Trenčín. Sčítania dopravy boli v minulosti realizované na území mesta. Pre tento účel špeciálne bol doplnené sčítanie dopravy vo vybraných križovatkových uzloch. To znamená nie len nejaké profilové sčítania, ktoré sú dostupné aj na stránkach Slovenskej správy ciest v 5-ročných intervaloch, ale v tomto prípade boli spravené smerové sčítania v križovatkách, to znamená, že sme získali prehľad o tom, akým spôsobom je v jednotlivých križovatkách doprava distribuovaná. Tak, ako som predtým v súvislosti s územným plánom spomenul, vstupnými údajmi nie zanedbateľnými boli rozvojové zámery na území mesta a samozrejme aj plánovaný vývoj demografie, čo všetko malo potom vplyv na prognózu rozvoja dopravy, ktorú spracovávali kolegovia z Prahy. Bola vypracovaná v podstate taká analýza, nechcem vás tu zaťažovať nejakými odbornými termínmi, ale jednoducho analýza smerovania dopravy na území mesta pomocou matematických modelov, ktorá určila aj s možnosťou výhľadu do toho spomínaného roku 2045 zaťaženie na cestnej sieti, či už v existujúcom stave, alebo teda pri stave, ktorý sme navrhli ako plánovaný. Keďže sa zaoberáme výsostne teda len územím, ktoré je v styku s centrálnou mestskou zónou, čo sa týka nejakých prípadných stavebných úprav, tak zdanlivo by nás nemuselo zaujímať, čo sa deje na okolí, ale naopak je to proste veľmi dôležité, tá synergia vlastne s okolitou cestnou sieťou je veľmi dôležitá a nie je zanedbateľné, čo sa bude diať v súvislosti s diaľnicou D1, ktorej zaťaženie neustále rastie teda. Typicky v budúcnosti nás bude čakať niečo podobné, ako je aj úsek Trnava-Bratislava. Nechcem tvrdiť, že to tu bude za 5 rokov, za 10 rokov, to rozhodne nie, tá diaľnica má ďaleko väčšie kapacity, ale v horizonte niekoľkých desiatok rokov môžeme očakávať, že niečo podobné postretne aj tento úsek diaľnice. Je treba povedať, že už na spadnutie je rekonštrukcia cesty 1/9, po starom, ktorý to poznáte, 1/50 v úseku Bierovce, Mníchova Lehota. V tomto úseku by sa mala tá existujúca betónová cesta zrekonštruovať, mala by dostať nový povrch a jej hodnota tým pádom by mala stúpnuť, takisto by malo stúpnuť, takisto aj jej dopravné zaťaženie. No a treba povedať, spomenúť aj plánovanú výstavbu rýchlostnej cesty R2, takisto v tom úseku Bierovce, Mníchova Lehota. Tam tiež nemôžeme byť nejakí veľkí optimisti, to, čo sa podarilo okolo Bánoviec pripraviť, tak samozrejme nás bude čakať o niekoľko rokov, ak všetko dobre pôjde, lebo s ohľadom na politickú situáciu sa dá veľmi ťažko predpovedať, v ktorých rokoch by takáto stavba mohla byť vybudovaná, ale dopravné zaťaženie na tej komunikácii, ktorá ide súbežne teda s touto plánovanou trasou, hovorí o tom, že je treba k tejto problematike pristupovať seriózne a myslím si, že aj NDSK ako
investor tejto akcie robí projektovú prípravu a povolenie stavby tak, aby v krátkej dobe sa táto stavba dala aj realizovať. Či na to ale budú finančné prostriedky, je samozrejme druhá otázka. Toto je znázornená cestná sieť, tak ako ju vnímame z pohľadu tých dôležitých komunikácií a aj včlenení na jednotlivých správcov. Najhrubšou čiarou, samozrejme, všetci dobre poznáte, je diaľnica D1 v smere Bratislava-Žilina. Križuje ju komunikácia 1/61, ktorá aj zachádza a dotýka sa presne toho nášho územia. Čiže komunikácia 1/61, ktorá sa dotýka aj toho nášho územia v tejto centrálnej mestskej zóne. Máme tu potom komunikáciu 2/507, ktorá prechádza takisto centrom mesta a pokračuje na Skalku nad Váhom, takisto sa dotýka tohoto nášho územia. A samozrejme, veľmi radi sme, že sa podarilo vlastne napojenie novým cestným mostom od diaľnice až po cestu 2/507. V náväznosti na tieto komunikácie samozrejme sme zamýšľali a uberali sa naše myšlienky pri rozvoji tej cestnej siete, ktorú považujeme za dôležitú, teda doplniť o stavby, ktoré sme si pracovne označili A, B, C, D. Boli tu už popísané, ale dovolím si len veľmi stručne zopakovať, teda o čo by išlo. Takže ako A sme si označili prieťah, takzvaný prieťah, teda centrom mesta, je to v podstate preložka cesty 1/61 v úseku od Hviezdy popred Elizabet stanicu až s napojením na starú cestu 1/61 pri Bile. Druhou stavbou by malo byť doplnenie vnútorného okruhu doplnením mostného objektu medzi Ostrovom a Orechovým. Treťou stavbou by malo byť preloženie napojenia diaľnice na diaľnicu z polohy za Opatovou a pri Dobrej, teda do polohy za Maroviec. To znamená, že môžeme to nazývať ako súčasť teda vonkajšieho mestského okruhu, pretože to v podstate lemuje nejakú súvislú zástavbu, ktorá tam v súčasnosti existuje. A štvrtou stavbou je dobre známy juhovýchodný obchvat, ktorého prvou časťou je v podstate prepojenie s diaľnicou, diaľničný privádzač, ktorý by mal vyúsťovať potom až pri okružnej križovatke pred Polom. Doplnením všetkých týchto stavieb v podstate nám vzniká taký ucelený súbor z dopravných komunikácií, ktoré o mnoho lepším spôsobom dokážu distribuovať dopravu a vytvárajú typicky mestské prostredie z hľadiska dopravy s vnútorným okruhom, s vonkajším okruhom a samozrejme radiálnymi prepojeniami na jednotlivé tieto komunikácie. Tým sme trošičku eliminovali tie nepriaznivé vplyvy, ktoré tu boli spomínané z hľadiska plošného usporiadania nášho mesta s typicky teda vykrojeným územím Breziny a Hradu, ktoré nám zasahuje do tohto územia a spôsobuje také atypické usporiadanie. Ale doplnením týchto stavieb sme v podstate sa priblížili takému typickému dopravnému usporiadaniu typického mesta v úrovni zhruba veľkosti nášho krajského sídla. Scenáre rozvoja dopravy, tak ako bolo povedané v tej pracovnej skupine, sme si analýzami museli rozčleniť jednotlivé tie problematiky tak, aby sme dokázali aj následne vyhodnocovať jednotlivé problémy a priraďovať im nejaké konkrétne čísla. Nie je teraz vo vzťahu k nejakým ani časom, ani možno financiám, ale vo vzťahu k tým efektom z hľadiska dopravy, ktoré by tieto opatrenia mali mať. A preto sme si to pracovne rozčlenili na obdobie teda roku 2017, to sú aktivity, ktoré nás čakajú v podstate už v tomto roku, rok 2020 a potom výhľadový rok 2045, ktorý nebol stanovený s ohľadom na žiadne
žiadne pevne stanovené roky z hľadiska, myslím, legislatívy alebo nejakých iných obmedzení, ale bolo to v podstate voľne zvolené číslo kvôli tomu, aby sme dokázali predikovať jednotlivé výhľadové parametre, tak ako som predtým spomínal vo vzťahu k počtu obyvateľov napríklad, alebo k počtu zamestnaní, k počtu vozidiel, ktoré sa nám tu budú pohybovať na území mesta a tak ďalej. Čo sa týka tých aktivít na rok 2017, tam je treba povedať, že čiastočne bude ovplyvňovať náš život uzavretie Braneckého ulice, ktoré sme sa snažili vyhodnotiť vo vzťahu hlavne ku križovatke pri Hviezde. A určite sa nás bude dotýkať výstavba fotbalového štadióna, ktorý takisto bude mať dosť zásadný vplyv. Tá diskusia a schvaľovacie procesy už prebiehajú, respektíve už čiastočne aj prebehli, takže tieto veci sú už viac menej za nami. Ale budeme, samozrejme, zaujímal nás teda vplyv týchto aktivít teda aj na tú našu dopravu. V roku 2020, keby sme pokračovali týmito aktivitami, tak sa plánuje ďalšie stavby, ktoré je treba spomenúť. Je tam plánovaný terminál pri železničnej stanici, plánuje sa rozvoj nákupného centra Laugaricio a to sú takisto zdanlivo stavby, ktoré nepatria do centrálnej mestskej zóny, ale tú dopravu tam budú výrazne ovplyvňovať. V roku 2045 potom sme tie vplyvy stavieb na dopravu sme v podstate viazali na jednotlivé tie dopravné stavby, ktoré už tu boli niekoľkokrát teda spomínané. Pre názornosť nie len našimi aktivitami sa analyzuje doprava. Toto je ukážka dopravného zaťaženia, ktorá bola zistená v roku 2010 Slovenskou správou ciest pri pravidelnom sčítaní dopravy. Keď som spomenul rok 2045, tam je nutné povedať, že v tom roku 2045 predpokladáme určité zvýšenie dopravy. Veľmi ťažko a veľmi pohyblivé toto číslo samozrejme môže byť. Má to dve úskalia. Na jednej strane, pokiaľ sa to číslo rastu dopravy stanoví príliš vysoké, tak môže pôsobiť utlmujúco, pretože akékoľvek stavby, ktoré súvisia s dopravou, majú potom veľmi obtiažnú realizovateľnosť vzhľadom na počet vozidiel, ktoré musia previesť. Zase naopak, pokiaľ sa stanoví veľmi nízke, tak môže spôsobiť to, že tá cestná sieť bude zahltená vozidlami, ktoré prekročia tento rast dopravy. Takže toto číslo bolo samozrejme stanovené analýzou, či už tým matematickým modelom, či už zakomponovaním tých vstupných údajov z hľadiska počtu obyvateľov, pracovných príležitostí alebo tzv. Hybnosti vozidiel. Všetky tieto parametre boli vzaté do úvahy a bolo stanovené číslo, ktoré nám stanovuje vlastne množstvo rozvojovej dopravy v tom výhľadovom období. Pri návrhoch, ktoré vám za chvíľočku ukážem, samozrejme sme sa nezaoberali len motorovou dopravou, to je síce primárne pri cestných komunikáciách, ale samozrejme nie len osobná automobilová doprava sa pohybuje po komunikáciách, pohybuje sa tam samozrejme stále dôležitejšia mestská hromadná doprava, prípadne prímestská doprava. Záujmom mesta je intenzifikovať presun obyvateľov pomocou MHD. Preto aj v centrálnej mestskej zóne sme prijali ten úzus, že pohyb autobusov nesmie byť blokovaný pohybom individuálnej dopravy, takže sme vytvárali samostatné buspruhy, aby mohli byť využívané pre tento druh dopravy. Spomínaný cyklogenerál dopravy, ten nám určuje zase spôsob presunu cyklistickej dopravy. Momentálne prebieha príprava mnohých cyklistických trás na území mesta.
Takisto sme sa touto problematikou zaoberali tak, aby sme zakomponovali cyklodopravu do týchto našich návrhov. Pešia doprava na území centrálnej mestskej zóny, to je úplne kapitola sama o sebe a v podstate tvorí prioritu pri spojení Mierového námestia, tej centrálnej časti, v podstate starej časti mesta s nábrežím. A toto bolo takisto brané do úvahy pri tých architektonických návrhoch a následne aj vzťahu k doprave. Mám tu pripravené vlastne tie grafické výstupy jednotlivých návrhov tých križovatiek. Nebudem na týchto statických obrázkoch to nejako vysvetľovať, ak by bol záujem, potom sa môžeme k ním vrátiť, len ich rýchlo prebehneme s tým, že je to rozdelené na križovatku vlastne pri Hviezde, napojenie z mosta a potom v ďalších troch variantách, teda tu bude v troch variantách a v ďalších troch variantách potom je napojenie Mládežníckej, tzv. Mládežníckej a Rázusovej ulice, jednoducho križovatka pred Elizabet smerom na Sihoť. Takže v tejto križovatke pri Hviezde základným parametrom, ktorý sme brali do úvahy, je pridanie dvoch rámp, ktoré z mosta zvedú dopravu smerom na Bánovce aj v smere od Žiliny, tak, aby sme vylúčili ľavé križovania v týchto križovatkách, čo v podstate bolo princípom celého návrhu pri všetkých tých križovatkách, ktorý sme sa snažili aplikovať. A to je zníženie kolíznych bodov. Každé jedno ľavé odbočenie, práve pripojenie, práve odbočenie tvorí kolíziu tých vozidiel, nie v zmysle v tom, že by sa hneď mali zraziť, ale jednoducho dochádzajú do nejakej interakcie, musia si dávať prednosť, musia na seba brať ohľad a toto všetko spomaluje dopravu a vytvára situácie, kedy tá nehoda môže aj vzniknúť. Takže všetky tieto kolizné body sme sa snažili znížiť na minimum tak, aby k tým kolíziám dochádzalo čo najmenej. Z hľadiska bezpečnosti to samozrejme má evidentný vplyv, ale nie zanedbateľným vplyvom je aj vplyv na kapacitu tých komunikácií a tých križovatiek ako takých. Takže prejdem len veľmi rýchlo na ďalšiu križovatku a potom si možno späť ešte vysvetlíme ten pohyb vozidiel, ak vás bude zaujímať, môžeme podrobne, ale princípom môžete nám veriť to, že je možné v tých križovatkách odbočenie z ktoréhokoľvek smeru na ktorýkoľvek smer. Čiže žiadny smer v podstate nebude obmedzený tak, aby sa nedalo dostať. Toto je varianta číslo 2. A potom varianta číslo 3, ktorá má trošku odlišný charakter. Je to umiestnenie križovatky priesečnej na moste, ktorá ale musí byť svetelne riadená. A otázka je potom vo výhľadovom období aj kapacity takejto križovatky vzhľadom na počet jazdných pruhov, pretože v súvislosti s budovaním ďalších dopravných stavieb, to si ešte potom ukážeme, kolíše kapacita na jednotlivých tých vetvách križovatiek a od toho potom sa odvíja aj spôsob riešenia tých križovatiek. Takže toto sú križovatky pri Hviezde a následne potom križovatky pri Elizabet. Prvá varianta, už tu boli ukazované, čiže ja to len takto zopakujem, trošku si môžete napozerať tie križovatky. A jedna varianta, druhá potom s okružnou križovatkou pod mostom a tretia križovatka bez okruhov. Lepšie to bude ale vidieť na týchto križovatkách, na tých modeloch, proste, ktoré sú v pohybe. To, čo sme zatiaľ nespomínali, je, že jednotlivé tieto opatrenia nemajú vplyv len na priamo centrálnu mestskú zónu, ale majú vplyv aj na okolité križovatky. Nespomenuli sme možno križovatku pri Lidli na Bratislavskej ulici. Rovnakým spôsobom bude nutné riešiť potom križovatky aj v blízkosti železničnej stanice, bude treba riešiť križovatku pri Bile pred Polom. A myslím si, že všetci vnímate asi problém Laugarícia, to je problém číslo 1 dopravný momentálne, pretože tam tá situácia nie, že bude kritická, ale tam už je kritická. A tomuto územiu sa bude treba venovať vo veľmi krátkej dobe tak, aby tam nedošlo k zahlteniu a ku kolapsu dopravnému.
Tuto som vám chcel ukázať križovatku na Bratislavskej ulici pri Lidli. Ten pohyb vozidiel tam v podstate je limitovaný samotnou tou okružnou križovatkou. Toto je ukázaná dopravná špička v poobedňajších hodinách. Evidentne tam dochádza k zahlteniu tej vetvy smere z centra mesta, kde počet vozidiel presahuje v podstate možnosti tej križovatky a preto tam dochádza k zdržaniam, ktoré presahujú v podstate už dnes nejaký normový rámec. Naproti tomu križovatka v doobednejších hodinách vykazuje úplne iný charakter. Samozrejme z mesta je ten pohyb ďaleko plynulejší, ale naopak v smere z Vlárskej ulice je to zdržanie o niečo väčšie, aj keď v dnešnej dobe ešte nie je kritické. Stále sa tam dá pohodlne ešte dostať, ale toto sa bude veľmi rýchlo meniť v čase. Rozvoj dopravy proste prináša zvyšovanie počtu automobilov a ten rast je tak veľký, že nás v krátkej dobe bude čakať vyčerpanie kapacity tejto križovatky a následne teda vzniknú ďaleko väčšie zdržania. Tuto vám chcem ukázať stav križovatky pri Hviezde, v podstate v tom stave, ako je to dnes, tak ako sme na to zvyknutí z dnešného pohľadu, to len pre oživenie, len pre ukážku toho, akým spôsobom tam vlastne tá doprava dnes prebieha. Relatívne pokojne, relatívne v dobrých čakacích dobách. Samozrejme, môže sa to líšiť hodinu od hodiny a deň od dňa, pretože niekedy môžu nastať situácie, kedy tie zdržania prekročia nejakú únosnú mieru, ale zatiaľ sú tie situácie, dá sa povedať, výnimočné. Tak, ako som predtým povedal, ale veľmi krátko, v krátkej dobe sa to bude meniť a tie zdržania budú rásť rapidným tempom. Trošku iný pohľad na tú križovatku, svetelne riadenú teda, hej. Toto sú veci, ktoré dôverne poznáte, pretože sa tam pohybujete a asi nie je predmetom teda tejto diskusie nejakým spôsobom vás na to upozorňovať, ale toto sú už potom veci, ktoré súvisia s tými návrhmi, ktoré sme tu vytvorili pre vás a môžete si ich pozrieť v stave takom, ako si predstavujeme tie pohyby v budúcnosti. To znamená, že tu hovoríme o doplnení tých dvoch rámp na mostný objekt, hovoríme o tom, že tu je nejaká chynoranská trasa, hovoríme o tom, že tu máme pripojené pre cyklistov novými rampami z hrádze priamo na most, tak aby nemuseli križovať žiadnu komunikáciu, vedia sa potom dostať bezkolízne do potrebného smeru. Máme tu smer od Bánoviec, ktorý nie je kolízny so žiadnym smerom, čiže v smere z Bánoviec na Žilinu sa dá dostať v podstate priamým smerom bez kolízne. A pripojenia potom do centra mesta, alebo naopak z centra mesta v smere na Žilinu s využitím toho okruhu. Prípadne v prípade smerovania, potrebného smerovania, čo je veľmi zanedbateľné kapacity teda, smerovania od Žiliny, je možné túto sa vratnou vetvou dostať v smere do centra mesta. Skúsime ďalšiu variantu v podstate toho istého. Pardon, toto je tá istá. Preskočím, aby som vás nezdržoval tými istými obrázkami. Toto je trošku iné usporiadanie tej istej križovatky. Principiálne to smerovanie tej dopravy je také isté, akurát končí v križovatke, ktorá obsahuje aj smer zo Žiliny s ľavým odbočením v tomto mieste. A tie ostatné parametre vlastne na tom moste, to zostalo rovnaké ako v tej predchádzajúcej variante. Nevýhodou tejto križovatky je síce zdanlivo to križovanie ľavé, tak ako som predtým popisoval, že to je kritické miesto, ale ten počet vozidiel odbočujúcich smere do centra mesta je tam veľmi malý. Tak ako som predtým uviedol, Braneckého by mala byť
uzavretá, to znamená, že to sú len vozidlá, ktoré idú na nejaké jedno alebo dve parkoviská plus autobusy, ktoré budú chodiť po Braneckého aj naďalej. Takže tá križovatka v tomto ohľade bude veľmi minimálne zaťažená tými ľavými odbočeniami, takže si to vieme predstaviť a vieme to akceptovať z tohto pohľadu. Skúsime variantu tretiu, tá, ktorá hovorí o tom, že celý ten pohyb bude sústredený na moste. V tomto prípade celý ten, to križovanie, to smerovanie dopravy sa vykoná vlastne tuto na moste a ten vnútorný okruh bude uzavretý len pre tú vnútrocentrálnu dopravu. Všetká tá tranzitná doprava bude prebiehať v podstate buď vrchom cez most, alebo tými spojovacími vetvami dole popod most v jednom aj druhom smere. Skúsim to pustiť, aby ste to videli v pohybe. Tu možno ešte zdôrazním, keď máme tento pohľad, že toto, tieto priestory okolo tej hviezdy sú skutočne využité jednak buspruhmi a jednak autobusovými zastávkami na nástup, výstup cestujúcich nielen MHDčky, ale aj prímeskej dopravy. V podstate by sa tam mala stiahnuť celá tá aktivita tých zastávok aj z hasičskej, aj v smere z električnej, tá, ktoré smerom na Bánovce. To znamená, že tí ľudia by získali veľmi blízky kontakt s tým centrom mesta, nie len teda tí, ktorí prídu individuálnou dopravou, ale aj tí, ktorí prichádzajú MHDčkou a majú to potom veľmi blízko do centra mesta, či do starej časti mesta, alebo potom aj do novej časti, kde sa veľmi komfortne už vedia dostať tam, kam budú potrebovať. Prejdeme na tú druhú križovatku, ktorá je pri hoteli Elizabeth. Prvý variant hovorí o tom, že máme to distribuovanie dopravy vlastne vyriešené okružnou križovatkou pred hotelom Elizabeth. Tieto myšlienky sme prevzali v podstate z minulosti tak, aby sme uspokojili nejaké možno myšlienkové pochody, ktoré boli v minulosti založené. Ale celý ten princíp vlastne tej dopravy sme rešpektovali tým spôsobom, že sme vidiac teda odbúranie tých pravých a ľavých odbočení, sme okruhovali takéto široké územie až pri Študentskej ulici, tak, aby vozidlá, ktoré idú zo Sihote, proste absolvovali tento okruh, zdanlivo okruh, ale myslím si s veľmi výhodným napojením potom na ten prieťah mesta, ktorý ich veľmi rýchlo vyvedie z tohoto územia a môžu voliť smer potom podľa potreby. Takisto ale donútra, do územia sa dostanú vlastne touto rýchlou trasou, odbočením len doprava, využitím tohoto križovatkového uzla a potom voľbou či už na Štefánikovú alebo na Rázusovú. Alternatívne to je riešené vo variante 2, kde tá distribúcia vlastne prebieha priamo pod tým mostom toho prieťahu a umožňuje voľbu smerov. Tu je to prísne zokruhované, lebo v tej predchádzajúcej variante tam bol umožnený ten smer v tomto krátkom úseku aj v opačnom smere, ale tu je to prísne zokruhované v jednom smere. Ešte snáď spomeniem pripojenie potom, no, sa mi to tu trošku teraz otočilo, ale toto pripojenie smere do toho centra mesta, takisto ten vnútorný okruh centra mesta je jednosmerný, čiže po starej hasičskej, ktorá by mala mať potom formu takého mestského ukludneného bulváru s možnosťou potom protismeru po Palackého ulici zase s využitím alebo doplnením samostatného buspruhu a cyklopruhu, tak aby tá doprava pre tých
znevýhodnených v doprave, teda znevýhodnených MHD a cyklistov bola uprednostňovaná. Je tu ešte posledný variant, ktorý hovorí o tom, že je tam vyriešené v podstate to smerovanie bez nejakej okružnej križovatky, je to len pravými pripojeniami. Tento variant je najmenej kolízny, ale treba povedať aj najmenej priepustný, pretože spôsobuje najväčšie zdržania. Takže ešte raz len zjazd z prieťahu, prípadne výjazd na prieťah, prípadne využitie trasy do centra mesta alebo na Sihoť, na Rázusovú. Štefánikovú treba povedať, že síce je teraz stále kreslená ako štvorprúh, ale takisto sa plánuje jej utlmenie. Ten štvorprúh nebude v budúcnosti fungovať ako nejaké kapacitné dopravné napojenie, ale skôr sa plánuje tiež doplnenie busprúhov, prípadne využitie pre cyklistov, tak aby doprava na Štefánikovej ulici bola utlmovaná. Jej funkciu by mal prebrať ten prieťah, ktorý pôjde po pristanici. A Štefániková ulica by mohla byť využívaná potom na tzv. Mestské aktivity. Momentálne je to jedna bezútešná ulica v dĺžke niekoľkých 100 metrov až po max. To v podstate je veľmi nehostinné miesto a tam je práve zámer trošičku revitalizovať vlastne celé to územie a priniesť ten život, ktorý je v centre mesta aj do tejto časti. Tá doprava tomu samozrejme bráni a navrhovaný prieťah mestom okolo stanice je riešením, akým spôsobom sa dá tej ulici pomôcť. Ja sa vrátim ešte späť so pár obrázkami možno, ktoré nás vrátia do tých čísiel. Skúsim vám ešte pre ilustráciu porovnať jednotlivé profily vo vzťahu k dopravným zaťaženiam, ktoré na tých profiloch sme zistili. Máme tu profil číslo 1, to je električná ulica, máme profil číslo 2, to je hasičská ulica, trojku máme na moste a štvorku sme ešte pre ilustráciu dali buď to na prieťahu plánovanom, alebo na Štefánikovej ulici. Takže keď si vezmeme ten profil číslo 1, tuto je potom vidieť, akým spôsobom jednotlivé stavby vplývajú na tie intenzity dopravy. Čiže ak neurobíme nič, tak budeme mať v roku 45 v tom profile nejakých 30 000 vozidiel. Paradoxne, pardon, tuto je chybička, tam je 40 000 vozidiel, čiže tie úrovne tu majú byť vyrovnané. Jedna stavba nám v tomto profile v podstate nič nerieši, v profile električnej. To treba zdôrazniť. Začnú nastávať až v kombinácii jednotlivých stavieb a v prípade električnej je to jednoznačne teda juhovýchodný obchvat a potom kombinácia všetkých tých stavieb dokopy. Úplne iný prejav to samozrejme má potom na Hasičskej ulici. Na Hasičskej ulici je to jednoznačne, vidíte, taký schodkový vývoj to má. Ak tam nebudeme nič robiť, tak tam vyskočí tá intenzita až cez 50 000 vozidel, čo je už nezvládnutelné. Vôbec si nevieme predstaviť, že by sme takéto množstvo vozidel mali dostať na súčasnú Hasičsku. To je úplne nepredstaviteľné a tá ulica jednoducho fungovať nebude. Nehovoríme o križovatkách, na ktoré tvoria tzv. Teda štupel, ktoré sú obmedzujúcim faktorom pri kapacitách komunikácií. Pri výstavbe jednotlivých tých stavieb vidíme, že sú tam určité benefity v tých kapacitách, teda, ale zase je treba poukázať na to, že až v kombinácii tých jednotlivých stavieb a až posledná kombinácia všetkých tých plánovaných stavieb vlastne vytvorí nejaký cieľový stav, ktorý by sme radi dosiahli v čase. Nechceme tvrdiť ani, že to bude 10, ani 15 rokov, určite nie, ale
je treba vidieť nejakú víziu pred sebou tak, aby sme vedeli, že ak začneme mať problémy, tak máme z tých problémov aj nejaké východisko a vieme, ktorým smerom sa máme uberať a že nám to aj pomôže, že to nebude nejaká náhodná činnosť. Tuto je to z pohľadu tej zaťaženosti na moste, platí presne to isté pravidlo a zaťaženie potom na Štefánikovej, respektíve prieťahu, kde to je veľmi rozdielne s ohľadom tým, že jednotlivé tie stavby samozrejme majú rozdielny efekt, rozdielny dopad, takže aj tie stĺpce sú potom takto rozhádzané rozdielným spôsobom. Tak ako to tu bolo povedané, ja pokúsim sa o veľmi stručný taký záver celej tejto prezentácie. To, čo sa tu snažíme povedať verejnosti, je to, že ak toto mesto v spolupráci samozrejme so štátom nebude konať, nebude pripravovať opatrenia v oblasti dopravy, tak nás bude čakať v krátkej dobe podobné problémy, ako sme tu mali pred výstavbou nového cestného mosta. Nie z hľadiska toho, že by nám sem chodili nejakí noví investori, developeri, nejaké nové aktivity, ale už len z toho dôvodu, že my sami, obyvateľia tohto mesta, prípadne prímestských častí, využívame automobily čoraz častejšie na svoju dopravu, na dopravu do zamestnania, na dopravu za obchodmi, na dopravu detí, na dopravu všetkého možného, proste jednoducho sedíme čím ďalej častejšie v autách a využívame autá na svoju mobilitu. V súvislosti s plánovanými zmenami v centrálnej mestskej časti je treba samozrejme sa zaoberať aj dopravou. Tou dopravou nie v zmysle tom, že ideme navrhovať konkrétnu stavbu, nie v tom zmysle, že by sme tu chceli hneď zajtra začať nejaké povoľovacie konania na konkrétne križovatky alebo na konkrétne stavby, prieťahy, štvorpruhy a ja neviem, čo všetko ste tu videli dnes, ale v zmysle tom, že prvým krokom musí byť vyčlenenie priestoru pre tieto dopravné stavby tak, aby neboli zastavané, tak, aby nebolo možné ich v budúcnosti atakovať nejakou inou výstavbou, aby zostali uvoľnené pre tento účel a bolo možné kedykoľvek pristúpiť k riešeniu týchto stavieb v prípade potreby, v prípade ich aktuálnej potreby. Všetky riešenia, ktoré tu boli predstavené, bude nutné konkrétne, podrobne posúdiť vzhľadom na aktuálny stav v danom čase. Momentálne sme tu predstavili nejaké riešenia, ktoré sú z pohľadu našej analýzy možné, ale budú podliehať ďalšiemu povoľovaciemu konaniu, ktoré bude obsahovať aj ich podrobné kapacitné posúdenie. Tak, ako predtým už zaznelo, je nutné hovoriť o všetkých dopravných opatreniach v nejakej synergii, v nejakom balíku, ktorý umožní v cieľovom stave bezpečný, plynulý pohyb na území mesta. Nie je nutné riešiť všetky stavby naraz, nie je nutné ich robiť ako jednu stavbu obrovskú, ale je nutné povedať to, že za prvé, za druhé, za tretie, za štvrté treba si stanoviť priority a tie priority postupne naplňať tak, aby ten život v meste nebol obmedzovaný a nebol blokovaný. Všetky riešenia, ktoré bude v budúcnosti budú navrhované, samozrejme, budú musieť spĺňať všetky atribúty, ktoré sú dané vyhláškami, zákonmi a normami, tak, ako sme sa snažili aj v týchto návrhoch v podstate tieto parametre dodržiavať. O schvaľovacom procese už tu bolo spomenuté niekoľkokrát, čiže ešte raz len zopakujem, že nasledovať v podstate budú konkrétne návrhy, konkrétne projektové dokumentácie a konkrétne schvaľovacie procesy, ktoré budú veľmi zložité vzhľadom na kompetentnosť jednotlivých organizácií, ktoré majú v tejto oblasti dočinenia s dopravnými stavbami. Takže ďakujem vám za pozornosť a samozrejme prípadné otázky potom môžeme zodpovedať.
Ďakujem veľmi pekne pánovi Ševčíkovi. Ja som na úvod trošku zabudol predstaviť vlastne kolegov, ktorí tu sedia, tak to teraz napravím. Kolega Dušan Šimu z útvaru hlavného architekta, ktorý teraz pustí tie, to, čo, a znova to poviem tretíkrát, tie bubliny, ktoré si prosím vás nepredstavujte ako domy, nepredstavujte ako architektúru, ako vymedzenie priestoru pre jednotlivé objekty, takže on to tu tak trošku pootáča, poukazuje nejak z rôznych strán. Vedľa neho sedí kolega Martin Baloga, územný plánovač, predseda Združenia urbanistov a územných plánovačov Slovenska. Vedľa neho sedí kolega architekt Drahan Petrovič z Inštitútu urbaného rozvoja. Pána Petroviča sme zavolali, pretože on bol predsedom poroty tej urbanistickej súťaže v roku 2014 plus sa zúčastnil už predtým diskusii na túto tému a túto problematiku pomerne dobre pozná. Ku kolegovi Balogovi ešte poviem, že on je z Popradu, ale manželku má v Trenčine, takže Trenčín naozaj veľmi dobre pozná a trávi tu veľmi veľa času, rovnako aj kolega Dušan Šimún. A teda kolega pán Ševčík je z trenčianskej firmy. Ja som veľmi rád, že toto dopravné riešenie spracúva trenčianska firma, lebo my sme pomerne malé mesto, kde tento rozsah je proste tak zložitý a veľký, že to by nejaký drobný živnostník veľmi ťažko zvládal, ale máme tu našťastie firmu Argus, ktorá je schopná, je softverovo vybavená, je intelektuálne vybavená na to, aby tieto procesy vedela zvládnuť a som rád, že to nerieši mimo trenčianska firma, ktorá predsa len tie problémy nemá každodenne zažité. Ďalšia vec ešte, alebo teda jednu vec chcem povedať, čo sme sami snažili v tejto štruktúre dosiahnuť a to je, keď to skúsim povedať jedným slovom, to je, že dosiahnuť tú malebnosť stredovekého mesta. Čiže vyvarovali sme sa, alebo snažili sme sa vyvarovať veľkým priestorom, veľkolepým, veľkorysým priestorom typu obrovské široké bulváry. Snažili sme sa skôr dostať do toho štruktúru drobných mikropriestorov, malých uličiek, malých námestí. Nechceme tam proste vytvárať konkurenciu mierovému námestiu, ako to hlavné námestie by malo zostať to mierové námestie, ale snažíme sa vytvoriť štruktúru, ktorá bude príjemná, mestská, nie, keď to teraz jednoduším, nie americký spôsob zastavby, je nejaká proste ortogonálna sieť, kde vidíte v podstate z New Yorku do Los Angeles, ale snažíme sa spraviť mesto, ktoré bude ponúkať veľké množstvo zákutí, bude tvarovo rozohraté, bude mať štruktúru rozdrobenú, aby napriek tomu, že to budú nové stavby, hej, nové stavby 21. storočia, nechceme tu ísť nejakým romantizujúcim systémom, že tu budeme nejaké vilky stavať, ktoré sa budú tváriť, ja neviem, secesne alebo romanticky z 19. storočia. Chceme, aby to bola moderná architektúra, ale chceme, aby tá štruktúra bola tak v úvodzovkách rozbitá, že bude mať tú malebnosť toho stredovekého mesta. Teraz by som vás poprosil o diskusiu, ešte odovzdám, respektíve, ak máte nejakú konkrétnu požiadavku v tomto modeli sa pozrieť, že ako vidieť, neviem, ukáž napríklad, Dušan, prosím ťa, to zahlbenie tej cesty, že ako by mal vlastne fungovať prechod z toho starého mesta od tej mestskej polície alebo od Zlatej Fatimy na železničný most. Ja môžem tak, ja by som ešte, mám to tak, ako takto na tom 3D zhrnul, teda základné tie časti, o ktorých tu rozprával pán Beďač. Čiže toto je tá časť, kde mala by, tu, tá, no, hlavne tá obytná funkcia, samozrejme s nejakým polifunkčným parterom, toto je druhá taká časť na Starkovej ulici, kde má byť hlavne tá obytná funkcia, spolu s nejakým parterom, s tými, jak bolo povedané, s nejakým tým napojením na tú nahrádzu a spodok by mal byť využitý ako na nejaké servisné priestory, vstupy do garáží a nejaké dielne, kočikárne a takéto. Takže to sú také tie dve obytné časti. Toto je taká veľmi mestská časť, skôr administratívno, samozrejme, že aj obytná, ale zasa silný parter. Tu je tá strešná krajina preto červeným vyznačená, lebo to ešte zasahuje do pamiatkovej zóny, čiže je to požiadavka pamiatkárov, že tam musia byť klasické strechy. Ako vidíte, tá štruktúra, ktorá tu je, je naozaj taká rozbitá, terasovitá, s výhľadom na hrad, aj s využitím vlastne ideálnej orientácie na svetové strany.
čiže k tomu ešte môžem pustiť možno nejaké obrázky, ktorých mám trošku viac, jak ukazoval pán Beďač. Že naozaj sa to vo svete realizuje dosť intenzívne, tá piatá fasáda, rôznymi spôsobmi. Vidíte, takéto geometrické, alebo takéto živé. Toto je ten príklad aj terasovej, také toho systému terasovej. Napríklad takýto systém, veľmi jednoduchý, vlastne nejaký kvetinačový, kochlíkový systém. Čiže my nehovoríme, že tam musí byť nejaké, v jakej intenzite tá zelená strecha, to môže byť kľudne nejaká vegetačná strecha, alebo strecha so stromami, ale bude to jednoducho požiadavkou mesta, aby tá vlastne v tej štruktúre to nejak to zapracované bolo. Čiže keď sa vrátim k tomu 3D, tak keď si to pozrieme z vrchu, tak vidíte, že jednoducho je to zelené. Sú to tie časti, ktoré sme si povedali, že to jednoducho bude to vizitkou tohto mesta, že budeme aj v tomto iný, že teda mesto predpíše v tej realizácii tohto, v tejto časti zelené strechy. Páč, ja ti skočím do rečí, iba chvíľu jednu vec, o ktorej som nehovoril, to je tento fialový cvik, vlastne tam to je ten najmenej lukratívny priestor na styku železníc, tak ten by mal slúžiť ako priestor pre parkovacie domy, pre vlastníkov nehnuteľnosti v starej časti mesta. Aj my máme potenciál na Mierovom a Štúrovom námestí, keď sme to tak odhadli, zhruba 200 bytov, že by mohlo byť na poschodiach a podkroviach tých domov, keby sa tam časom ľudia začali žiť, ale on jeden z dôvodov, prečo tam nežijú, je aj to, že nemajú kde zaparkovať auto, čiže umožniť im nejakú možno združenú investíciu a v tomto pozemku spraviť parkovací dom pre nich a je to odčlenené takou drobnou štruktúrou, aby to nebolo teda vidieť z tohto divadelného parku alebo z priestoru nejakého parku vedľa divadla, aby to bolo opticky nejak zakryté opäť tými zelenými terasami. Čiže keď budete v tom lukratívnom priestore pri budúcom divadle, aby sme nevideli proste ten parkovací dom. Potom tu je ten priestor, to vlastne my ho voláme ako nejaké divadelné námestie. Je tu nejak divadlo, zasa urobené nejaká, ešte k tomuto sa vrátim teda k tej obytnej časti, že ako vidíte, tuto je tá preložka hasičskej cesty, toho prieťahu, no a z tejto strany samozrejme navrhujeme kvôli hygiene administratívne nejaké priestory, ktoré majú robiť vlastne nejaký filter do tohoto územia, čiže odsloniť tú dopravu, čiže človek, ktorý vôjde sem do tohoto územia, nebude tušiť, že tu prebieha nejaká, tuto vchádzame, môžeme to takto prejsť po tej ceste, že vlastne vchádzame do podzemia, prejdeme pod tento plato, ktoré kadiaľ my navrhujeme, aby prechádzali ľudia na nabrežie a ideme zasa hore, čiže človek sa nestretne s tou intenzívnou prieťahovou dopravou vôbec, jak to vidíte. Čiže toto je to plato, ktoré vyústi v tomto divadelnom priestore, navrhujeme tu nejakým spôsobom, to už je jedno akým, ale toto je len tak nahodené, dostať sa na vrch toho mosta, aj to využiť, čiže nejakou lávkou, ktoré preklenie tú železnicu, nejaký výťah pre imobilných, dostaneme sa hore, zase na druhú stranu, kde zídeme nejakou lávkou okolo, tuto je ten objekt toho navrhovaného hotela. Vybrali sme túto polohu kvôli tomu, že odtiaľ to, jak ste videli na tých statických obrázkoch, je úplne dokonalý výhľad na náhrada na celé mesto, čiže tá poloha z toho vizuálneho hľadiska je veľmi atraktívna. Tá lávka zbehne tu, tu sú tie športoviská typu, ja neviem, jak to voláte, Matejka, zás parkovací dom, lebo tu sú terajšie parkoviská, tie nahradzujeme, alebo garáže, tie nahradzujeme týmito garážami a tu je ten objekt, alebo ten areál Old Heraldu, kde zasa toto je náš názor, nejaký rýchlo nahodený, tu je ten pôvodný existujúci objekt, tu sa bude, tu, jak to bude stvárnené hmotovo, tak to bude stvárnené, to je otázka toho, kto to bude stvárňovať, len zás mesto chce predpísať nejaký terasový systém s výhľadom smerom na tú dominantu náhrad. No, v tejto časti, čiže toto je to plato, ktoré prekonáva ten prieťah, tu je lodenica, tu niekde by mala byť dole, mali by byť, no, tu niekde v tomto objekte by mala byť škôlka,
no, s východom sem na ihriska detské a takéto veci. A tu už sa tá štruktúra nejakým spôsobom cez nejaké takéto moloidné, alebo jak to nazvať, objekty, rozvoľňuje smerom von z mesta, tejto križovatke, ktorá je tu takto. My sme si vybrali na vymodelovanie túto variantu, lebo sa nám aj zdá z toho dopravného hľadiska ako najlepšia. Takže tu je ten objekt tej ľudovej školy umenia. No, čiže toto by bolo tak ako skratke zhrnuté to, čo sme tu teraz... No a ešte tu na špici ostrova navrhujeme nejaký penzión zas, či to bude takto vyzerá, alebo nie, ale výškovo už je to tak trošku prežuté s pamiatkármi, že by to tam teoreticky mohlo aj v takejto forme nejakej výškove byť. Takže... Ďakujem, že si na toto upozornil, lebo toto je naozaj taká trošku samostatná vec. Aj momentálne prebiehajú rokovania s kempingom o tom, o nejakom majetkovom vysporiadaní, ktoré nechcem tu teraz zaťažovať tým, ale našim cieľom je spraviť tam penzión rodinného typu, čiže vlastne vyslovene dovolenkový, kde môže prísť rodiny, je to veľmi pekné prostredie, je to zelené prostredie, je tam nové kúpalisko, je tam vyžitie na ostrove a je to peší kúsok do mesta, takže aby tam nebolo tých zopár chatie, ktoré slúžia v podstate len 2-3 mesiace v roku ako dnes, ale aby tam bolo celoročné, celosezónne ubytovanie, preto sme to zlúčili do jedného väčšieho objektu, aby tam súčasťou toho by mala byť reštaurácia, ktorá bude schopná uspravené svadby, stužkové a podobné záležitosti a preto je to zlúčené do jedného objektu, aby ten pozemok zostal voľný na aktivity, backbinton, ihriska, proste šport, relax, celoročne 24 hodín denne otvorený areál, hej, že tam nebudeme chodiť proste cez nejakú bránu a tráviť čas v jednej unibumke v bufete u Jakuba, ale to bude celoročne využitý, pekný, lukratívny priestor s krásnym výhľadom na hrad. Dobre, ja si myslím, že z našej strany sme už asi povedali všetko, takže prípadne nejaké otázky, keď vás môžem poprosiť. No, jak nebudú, budem veľmi rád, lebo ja som chorý a ja už ledva stojím na nohách, takže poprosím túto Martin mikrofón. Ja som sa chcel opýtať k tým zeleným strechám, len je jasné, že či oni budú iba zazelenené, alebo budú aj nejak využité ako park, alebo niečo podobné, tam na tých obrázkoch boli aj také, či... alebo čiastočne, či to môže byť ako park. Neviem, či môžete rovno, alebo hneď položím ďalšiu otázku. Ja som nerozumel, že tie strechy? Tie zazelenené, neviem, vegetačné. Zazelenené strechy, nie, to budú súkromné strechy. To bude súčasť tých priestorov, ktoré tam budú. Ja neviem, ako keď poviem daňový úrad, aj my je konec koncov máme už dlho jednu veľmi peknú vegetačnú strechu na daňovom úrade. Je to podľa mňa jedna z veľmi kvalitných ukážok, ale tvorí ten pocit, tú emóciu vyvoláva aj do prináležiacich verejných priestorov. A plus hlavne ten pohľad teda zvýšok na to. Aj tá, čo teraz spomínate na tom daňovom, ona je, myslím, že prístupná, ale nie pre verejnosť, že či niečo také sa neuvažuje, že by bolo... No nie, napríklad tá strecha divadla, my sme tam teraz, je tamto divadlo hodené iba ako nejaký jeden z možných názorov, hej, to je tá bledohnedá štruktúra, to divadlo samozrejme, keď by sa išlo realizovať, musí prejsť veľmi kvalitnou architektonickou súťažou. A to tým, že tam máme tú výhľadkovú väžu nejakú alebo konštrukciu, ktorá tvorí nejaký orientačný bod v tom danom priestore, tak tá strecha bude musieť byť prístupná, čiže tá minimálne preto, aby sa ľudia dostali na tú výhľadkovú väžu. A tam môže byť reštaurácia, terasy, takže verejné objekty, ktoré budú, to znamená divadlo a ten hotel, tak tie by mali byť verejne prístupné, tie strechy. Ale už tých polifunkčných objektov, kde tie terasy... napríklad v týchto častiach, tak to bude zelen de facto súkromná, ale bude plniť tú funkciu, teda okrem tej z pohľadu životného prostredia aj tú estetickú, že bude tú ulicu, daje nejaký výraz a daje výraz, ktorý je veľmi príjemný. Je to nič lepšie ako zelen na objektoch, zatiaľ sme nejak neobjavili. Čiže tam, kde to budú súkromné objekty, čiže byty, tam to nebude prístupné, ale na tých verejných budovách, ja neviem, keď to bude čistá administratíva, tak samozrejme, že bude požiadavka sprístupniť tú zelenú strechu a urobiť tam presne, ako povedal kolega, nejaké výlez kaviárne alebo priamo kaviáreň, čiže
zapojiť aj tú piatú fasádu do života. My sme sa napríklad aj s takou myšlienkou chvíľu pohrávali a to je ale prílišný detail, takže som ho ani nespomínal, ale teraz ho spomeniem, že chceme to dopravné ihrisko, ktoré by malo byť, my teda navrhujeme umiestniť ho v parku, ale napríklad jedno z riešenie, že by mohlo byť na streche divadla, hej, že tá plocha bude dostatočne veľká, aby tam sa deti proste učili jazdiť. Ale to sme v detaile, ktorý zatiaľ neriešime momentálne. Potom ďalšiu otázku. Pán Ševčík tam ukazoval nejaké prípustnosti, ma zaujímalo, ako sa to počíta, lebo podľa mňa teda nejakú kruhú križovatku bude predicezňu iný počet aut v Trenčíne, ako keby som takú istú križovatku umiestnil, neviem, v Paríži, môj odhad je možno dvojnásobok. A na to nadväzujúca otázka, že či sa neuvažuje aj s optimalizáciou nejakou osvetou šoférov, lebo tu sa ukazujú iba komunikácie, ako budú riešené, ale možno aj naučiť šoférov, že v kruhovom objazde netreba postať, keď tam nič nejde, že pomôže možno, aj keď nie je dvojnásobok, ale možno 5%. No, priznám sa, že s osvetou, ako majú šoféry jazdiť, sa moc nepočíta, na to máme iné inštitúcie. Každý si musel absolvovať v prvom rade autoškolu. A výkon dopravnej polície samozrejme tiež nie je zastupiteľný nejakými náhradnými riešeniami. Počíta sa ale s osvetou zvyšného obyvateľstva vo vzťahu k využívaniu mestskej hromadnej dopravy, k využívaniu cyklistickej dopravy. To je jednou z úloh, ktoré mesto si vzalo za svoje v budúcnosti preferovať, z dôvodu toho, aby tá záťaž na rast intenzity dopravy nespočívala v raste individuálnej dopravy, ale práve naopak, aby šoféri presadli na iný druh dopravy a tým uvoľnili tie komunikácie. Tým sa čiastočne teda uvoľní ten tlak. Nie v nejakom finálnom cieľovom riešení, ale hlavne v čase. Pretože k rastu bude dochádzať, to pravdepodobne nedokážeme zvrátiť v krátkej dobe, aj keď možno sú nejaké optimistické úvahy o tom, že sa to počase zastaví, ten rast. Príklady zo západnej Európy máme už aj v tomto duchu, ale bude to trvať u nás ešte nejakú dobu, pretože celá západná Európa si v podstate prešla nejakým vývojom, kedy či už jeden, alebo dokonca niekde aj niekoľko kolapsov dopravy už zažili. Začínalo to v polovičke minulého storočia v niektorých priemyselných centrách západnej Európy, ale všetko to súvisí s tým, ako je vybavené obyvateľstvo automobilmi, takzvaný stupeň motorizácie alebo automobilizácie, pokiaľ nedosiahne určitého stupňa, a u nás ešte nedosiahol teda, tak je predpoklad, že bude naďalej rásť. To znamená, že počet vozidiel sa bude naďalej stupňovať, bude rásť počet na obyvateľa, ale bude rásť aj ten počet na tých komunikáciách. To znamená, musíme počítať s tým, že ten rast vozidiel teda bude nastávať. A tá druhá časť otázky teda spočívala v tom, že akým spôsobom my sme pričleňovali k jednotlivým komunikáciám intenzity dopravy. Dobre som rozumel? Tak ako som sa snažil teda nezachádzať do nejakých odborných podrobností, kolega z Prahy, ktorý mal na starosti riešenie tzv. Makroskopického modelu dopravy na území mesta, na základe jednak sčítaní dopravy, na základe údajov z jednotlivých rozvojových aktivít na území mesta a na základe nejakého predpokladu vývoja dopravy stanovili na základe matematického modelu, na ktorý je teda pripravený software, ktorý sa zaoberá takouto problematikou, tak stanovili jednotlivé to príťaženie tej dopravy spôsobom takým, že každá vetva, každá ulica v podstate na území mesta dostane nejaké dopravné zaťaženie a to samozrejme podlieha ešte následne nejakému overovaniu, nejakému vyľaďovaniu celého toho modelu, ktorý samozrejme je overený tými sčítaniami dopravy tak, aby
zodpovedal tej skutočnosti, ktorá v tom danom čase nastala. A na základe týchto parametrov je možné potom predpovedať, predikovať vlastne spôsob zaťaženia dopravnej siete aj v budúcnosti a prípadne aj modifikovať zaťaženie tej dopravnej siete v prípadoch, kedy dôjde či už k jeho prestavbe, tak ako v našom prípade, alebo aj napríklad v prípade havárií je možné predikovať, že čo sa stane, pokiaľ sa niektorá tá komunikácia uzavrie z dôvodu dopravnej nehody, z dôvodu nejakej krátkodobej výluky, povedzme sa tam bude robiť prípojka kanalizácie alebo niečo podobné. Všetky tieto udalosti sa v podstate v tomto modeli dajú modelovať a na základe týchto čísiel potom následne sa dajú posudzovať jednotlivé križovatky, na ktoré ste tiež pravdepodobne teda smeroval. Každá tá križovatka neobsahuje len nejaké absolútne číslo, koľko vozidel prejde tou križovatkou, ale tam je veľmi dôležité aj v akých smeroch prechádzajú tie vozidla tou križovatkou. Takže v prípade, že dôjde k zmenám tej siete, tak je potom aj možné rozdielným spôsobom posudzovať tú križovatku vzhľadom na to, že pokiaľ z jednoho smeru mi príde menej vozidiel, ktoré sú rozhodujúce pre tú danú križovatku, tak to môže mať pozitívny vplyv na jej celkovú priepustnosť. Čiže nie len absolútne číslo v križovatke je dôležité, ale aj to, z ktorého smeru mi do tých križovatiek vlastne vstupujú. Ja si dovolím ešte doplniť iba jednu vec, čo sa týka tej osvety alebo toho rastového koeficientu. Tak my v rámci integrovaného regionálneho operačného programu chystáme väčšie množstvo dokumentácií na cyklotrasy, ktoré dúfame, že sa budú naozaj v blízkej dobe realizovať. Tá prvá časť sa už realizuje z centra mesta ku Keramo projektu, takže samozrejme, aby sme tomu rastu IAD, alebo teda tej individuálnej dopravy zabránili, tak musíme tých ľudí im umožniť viac cestovať na bicykli, lebo Trenčín je naozaj veľmi friendly k bicyklistom, ale nemáme veľkosťou, štruktúrou, len nemáme tú infraštruktúru vybudovanú, takže na tom pracujeme už v tomto okamihu. A druhá vec, ktorú som chcel doplniť, je ešte, že keď bude toto nové dopravné riešenie zrealizované, tak bude treba aj veľmi zásadne zmeniť grafikon MHD, čiže to tým sa samozrejme budeme potom zapodievať, ale možno, že ja to zatiaľ tak nejak intuitívne iba cítim, ale že možno úplne zmeniť ten systém, že bude naozaj nejaký okruh, kde ten autobus bude v podstate premávať v kuse dokola a bude mať zo pár integrovaných zastávok, kde bude možné prestúpiť, čiže keď sa nám podarí tie okruhy vytvoriť, takže tam budeme taktiež hľadať, toto budeme robiť v tzv. Pláne udržateľnej mobility, ktorý by sme mali v podstate začať robiť už tento rok a v priebehu budúceho roka, ktorý by mal hľadať aj takéto riešenia, že kde ešte by bolo možno spraviť tie bus pruhy, možno s nejakým zjednosmernením okruhov, kde by mali byť takéto integrované zastávky a vlastne aj tým spôsobom grafikonu na základe tej úplnej dopravnej situácie zmeniť správanie ľudí a umožniť im oveľa viac to MHD využívať. Dobrý večer, ja by som mala otázku, pardon, môžem? Ja by som mala otázku na pána Ševčíka. Chcela by som sa spýtať v tom tej vašej vízii, ako uvažujete o vstupe turistických autobusov do mesta a ich parkovania? Či sa to nejako bude riešiť, alebo... Nie len parkovanie autobusov turistických, je predmetom statickej dopravy, riešenia statickej dopravy. Predmetom tejto práce nebolo zameriavať sa primárne na statickú dopravu. Riešenie v podstate okrajovo sa dotýkalo, tak ako tu kolegami bolo naznačené, parkovania individuálnej dopravy rezidentov v tej centrálnej mestskej zóne. Nie je zámerom do centrálnej mestskej zóny dostať nejakú rozsiahlu dopravu autobusovú, čo sa týka teda toho druhu dopravy, ktorý spomínate, ale po okrajoch tejto centrálnej mestskej zóny v podstate budú existovať plochy, ktoré sú na tento spôsob využiteľné. Hovorím o autobusovej stanici, hovorím o štadióne, prípadne na druhej strane váhu v podstate by mali takisto vzniknúť plochy, ktoré by mali umožniť aj tento druh
dopravy krátkodobo teda využiť na tento účel. Čiže neuvažuje sa so špeciálnymi plochami pre tento druh dopravy, ktorý ste spomenula, ale budú tu plochy, ktoré budú na tento účel využiteľné. Hej? Pretože samozrejme priebeh fotbalového života je prísne špecifický a veľmi, veľmi krátko využiteľný. V podstate v priebehu dňa tam všetky tie parkoviska zostávajú prázdne. Tak, ako by sme možno teraz mohli uviesť príklad parkoviska pri plavárni, myslím pri krytej plavárni, ktoré už je trošku vo väčšej vzdialenosti od centra mesta, čiže je menej využiteľné, tak tam zrovna dochádza práve k tomu, že tie autobusy aj tam parkujú, pokiaľ je to pre ne zaujímavé. Ale primárne si myslím, že autobus má ľudí voziť do centra mesta, tam môžu vystúpiť, môže si ten turista, alebo ako ho nazveme, môže si splniť tú svoju činnosť proste v tom centre mesta, nemusí ďaleko dochádzať, nemusí byť ďaleko transportovaný našou mestskou dopravou, pokiaľ má svoj vlastný dopravný prostriedok, ale ten dopravný prostriedok zdržovať v centre mesta je nežiaduce, čiže ten je treba nejakým spôsobom distribuovať potom buď na okraj mesta, alebo do častí, ktoré nebudú zaťažené. Áno, ďakujem. Ja som samozrejme nemyslela parkovanie turistických autobusov v centre, lenže či sa nejakým spôsobom to bude riešiť, že sa vyhradia niektoré miesta na tento účel. O tom išlo. Lebo vo väčšine miest je to, každé mesto, veľké mesta majú zberné parkoviska, hej, kde existuje nejaká doprava, nejakým spôsobom, že sa tie ľudia vozia, ale Trenčín nie je až také veľké mesto, tak mne v podstate išlo o to, či sa počíta s niečím takým, kde by ten turistický autobus mohol parkovať, alebo teda určiť nejaké miesta, ktoré by boli na vystúpenie a nastúpenie. To vystúpenie a nastúpenie bude samozrejme v tom jednosmernom okruhu možné de facto kdekoľvek, čiže na tej starej Hasičskej a Palackého. Čiže ako kolega povedal, ten autobus by tam mal tých ľudí doviezť, zastane, ja neviem, pri Zlatej Fatime ľudia vystúpia a on odíde ku krytej plavárni. A potom sa zase vráti pre nich späť. Ako našim cieľom je, aby to parkovanie na teréne alebo na tých uliciach bolo pre budúcnosť čo najmenej, aby naozaj ľudia vliezli do tých súterénov s tými autami a zostali tam a tie ulice by malo byť krátkodobé parkovanie, nejaké pohotovostné taxíky, samozrejme zásobovanie, ale tú klasickú statickú dopravu, tu by mali pohltiť tie súterény tých objektov budúcich, ktoré tam budú. Ďakujem. Mikrofón poprosím. Že okrem toho kruháča v tých dvoch variantách bolo to smerovanie tých vozidiel v podstate len doprava nejakým bez tých kolizných bodov. Nezaregistroval som tam, že či teda z ulice Štefánikova smeruje od Maxu odbočenie do toho okruhu vnútorného, to znamená na Palackého, pokiaľ chcem ísť niekde do toho centra mesta, že či je to robené mimo vrovňové, alebo je tam teda ľavé odbočenie úrovňové. Lebo čo som tak pochopil, že tam bolo teda v tomto bode ľavé odbočenie. A kolizný bod. Ja skúsim ukázať, keď mi kolega umožní káblom. Díky. Skúsim to trošku podrobnejšie ukázať, napríklad na variante číslo 2. Neviem, či máš niektorú inú variantu? No, skúsme na tejto variante teda si popísať tie smerovania dopravy tak, ako sme ich zamýšľali, teda ako sme si ich predstavovali. Čiže to, čo je mimourovňové v tejto križovatke, skúsim to aj ukazovať, je v podstate zachovanie križovania so železničnou traťou tak, ako je dnes. Čiže to samozrejme nebudeme modifikovať, nebolo by to účelné. A prieťah, ktorý plánujeme riešiť takisto mimourovňovo, potrebujeme v tomto mieste vykrižovať ponad tú plánovanú, ale teda jestujúcu komunikáciu, ktorá ide už v súčasnosti po podprejazd, čiže tu už musíme mať prieťah v úrovni železnice,
A pokračuje nám potom od tohto bodu klesanie do toho zahlbenia, ktoré tu bolo spomínané. Čiže v tomto mieste stále sme na úrovni železnice, to znamená zdvihnutý. S týmto prieťahom sme tam zdvihnutí hore. Toto je miesto, ktoré máme determinované v podstate výstavbou železnice ako jestvujúci, už dneska jestvujúci podjazd pod železnicou. Momentálne s parametrami, ktoré nedosahujú to, čo potrebujeme pre tento účel mať, tam bude nutné vlastne vyriešiť prehlbenie tohoto podjazdu. Ovšem, je to nevyhnutné pre dosiahnutie toho účelu, ktorý tu potrebujeme. To znamená, že táto okružná križovatka, prípadne aj pri tých ďalších riešeniach, všetky varianty vlastne križovania s prieťahom sú v tomto mieste riešené mimoúrovňovo. To je možno to, na čo sme smerovali, nie. Takže skúsim pokračovať potom. Áno. Táto komunikácia, tak ako sme predtým, ja som to spomínal, má byť utlmená. Má sa z nej stať v podstate nejaká taká mestská komunikácia systému možno niekde na meste Svätej Anny, alebo neviem, proste to prirovnať na území mesta, ale jednoducho chceme ju utlmiť, všetku tú tranzitnú dopravu v podstate stiahnuť na ten prieťah. A toto využívať skutočne len na priamu obsluhu toho územia. Znamená to jednoducho to, že tých vozidel tu bude samozrejme o mnoho menej ako je dnes a ten dopyt po tom ľavom odbočení v smere do mesta bude minimálny, pretože tí, ktorí vlastne budú sa vyskytovať už na Štefánikovej ulici, si nejakú tú svoju potrebu, cieľ nákupy, cieľ možno nejaká návšteva nejakých objektov priamo na tej Štefánikovej splnia. A predpokladáme, že gro tých vozidiel v podstate nebude smerovať už do mesta, pretože mesto nebude slúžiť na tranzit cez mesto. Na tranzit nám bude práve slúžiť ten prieťah a na ten prieťah sa musia dostať okolo cez v podstate tú Mládežnickú ulicu. Čiže musia využiť tento okruh, tak ako sme ho tam naznačili, ten veľký okruh. Tým, že toto bude podružná doprava, tak si nemyslím, že by to malo byť nejakou veľkou prekážkou tomu riešeniu. A to ľavé odbočenie, ktoré tu je naznačené, by skutočne malo slúžiť len pre tú vyhradenú mestskú hromadnú dopravu, tak aby tie križovania v tejto križovatke, aby boli minimálne. Dobre. Za takéto fórum nejaké, aby sme to spripomienkovali aj z tohto pohľadu. Dobrý večer, môžem otázku. Keď som si pozeral na tú v podstate víziu, ktorá tu je, je to fajn nakreslené, pekné, ale zaujímá ma taká postupnosť krokov. A keď som nad tým rozmýšľal, tak všetky tie úpravy stavebné a to budovanie tej zóny, vlastne toho nového, kvázi nového starého mesta, je podmienené vybudovaním toho prieťahu. Bez toho prieťahu nemôžeme ísť ďalej. A ja sa teda pýtam v podstate časový horizont, pretože mesto na to asi nebude mať financie, čiže bude to naozaj úloha štátu. Či už sú aspoň nejaké náznaky rokovaní alebo predostreté Slovenskej správe ciest, že či takúto cestu vôbec je ochotná a dokáže ju vybudovať tu v Trenčíne, pretože tých problémov má Slovenská správa ciest na Slovensku 1,5 milióna a hovorím, nakreslené to nemusí byť zle, neviem síce, ako by sa to ďalej riešilo pri stanici, ale to je na inú debatu, len ten časový horizont mi tam trošičku tak vŕta v hlave, že kedy a čo dovtedy. Takže kedy by sme mohli vybudovať ten prieťah, aký je časový horizont a čo dovtedy?
my postupujeme tak, ako káže zdravý rozum, a to znamená, že keď chceme ísť na nejaké rokovanie, musíme mať niečo nakreslené. Hej? To sme teraz spravili. Teraz ideme absolvovať proces zmeny územného plánu, kde budú najdôležitejšie práve stanoviska týchto orgánov, železnica, Slovenská správa ciest, dopravné inšpektoráty, VÚCKA a tak ďalej. Čiže na toto slúži proces zmeny územného plánu. My samozrejme tieto procesy, teda tieto rokovania budeme absolvovať jednotlivo na vyšších úrovniach, aby to proste neskončilo, neviem kde, nejakým stanoviskom nejakého referenta bez toho, aby to bolo veľmi kvalitne a podrobne vysvetlené a objasnené. Čiže to je krok číslo jedna, je zmeniť územný plán. Ak mile sa stane, že táto zmena územného plánu bude schválená, tak pristúpime k projektovaniu projektov pre územné rozhodnutie, EIU a tak ďalej. Tieto procesy budú trvať dlho. Ja som už na začiatku povedal, že nevieme odhadnúť, kedy tu k tomu kolapsu dojde, ale je to, môže to byť, ja neviem, 7-8 rokov, a môže to byť možno aj 5 rokov, môže to byť 12-13 rokov, ale určite to nebude. To nám ukázal ten dopravný model, že to 30 rokov tu ešte fungovať v stave, ako sme nedokážeme. Čiže cieľ je v 2018 schváliť územný plán, hneď následne rozbehnúť podrobnejšie projektové dokumentácie a začať rokovania so štátom o tom, ako by to malo byť investované. To, že Slovenská správa ciest má momentálne v zásobníku juhovýchodný obchvat, ktorý ale na otázku, že kedy, takto poviem, že keď sme absolvovali zo pár rokovaní so Slovenskou správou ciest, že potrebujeme upraviť tú existujúcu ich cestnú sieť, tak odpovedou bolo, že nie, že však my budeme robiť obchvat, takže my už tu investovať nebudeme. A na otázku, že kedy budete robiť obchvat, tak bolo povedané, že v podstate nikdy. Čiže my vlastne akoby meníme teraz tie priority, hej, že nie je potrebné, alebo nie je dôležité vybudovať najprv obchvat a potom sa venovať tej štruktúre v meste, okrem toho, že tým pádom by sa stala mestskou a bolo by to naozaj z mestského rozpočtu nikdy neutiahnuteľné, ale zmeniť tie priority a za v podstate menej peniazy, ako by mal ten obchvat stať, spraviť ten prieťah, spraviť túto štruktúru toho mesta, aby fungovala, ak obchvatu pristúpiť potom až neskôr. Čiže áno, sú to pekné malovky, od teba som to čakal, že nejaké ale sa zjaví, lebo však samozrejme, že sa musí. Takže dúfam, že som to zodpovedal a nebude to jednoduché, áno, ale keďže to chceme dosiahnuť, musíme ísť nejakými postupnými krokmi, tie postupné kroky začali v roku 2011, majú nejaké medzníky, toto je jeden z tých medzníkov, schválenie zmeny územného plánu bude ďalší medzník a pokračujeme ďalej. Martin, ešte jedna vec, ja si myslím, že tie otázky sú legitimné na mieste, takže ja ťa nekritizujem, za to je to namalované pekne, ja to nehaním. Mňa zaujíma ako občana vlastne ten časový horizont. Vysvetlil si ten juhovýchodný obchvat, áno, ale teraz, že či vôbec bude vôľa aj Slovenskej správy ciest pristúpiť, aj keď to budete mať perfektne pripravené, či vôbec bude vôľa pristúpiť na to. A na tom všetkom to stojí aj padá. Jasné, ale toto sú politické rokovania, ktoré prináša dennodenne, každý jeden deň prináša nejaké rokovania, ktoré je potrebné absolvovať a proste vybaviť a tak ďalej. No, a dôležité je to, že aspoň súčasné vedenie mesta to má ako totálnu prioritu, ktoré proste musíme rokovať. A viem, že to bude dlho trvať, aj tie procesy sú jednak dlhé, teda, hej, ale cieľom je rozbehnúť to najrychlejšie, ako je to možno, lebo ten kolaps nás naozaj asi, buďme optimisto, pesimisti, dajme tomu, že 10 rokov, ale za 10 rokov sa tu nebude dať jazdiť. Keď vidíme, že za 3 roky ten počet vozidel stúpolo, tuším, 4800 medzi tým 2013 a 2016. No, ja by som sa chcel spýtať. Samozrejme, že najväčší dopad, ten dopravný kolaps bude mať na nás, to znamená na Trenčanov, ale ukázali nám tu odborníci, že kde vlastne sú tie najexponovanejšie miesta. A to sú miesta, za ktoré je zodpovedný práve štát. Hasičská ulica je cesta 1/61. To znamená, že tu nie je, ja by som poupravil alebo doplnil pána kolegu Bediača, nie, že my to chceme. Tu sa kvalitne zanalyzovala situácia, venovalo sa tomu neskutočne veľa práce, a je to aj vidieť, a my to máme exaktne podložené, že je to nevyhnutnosť a ten kolaps nastane na štátnej ceste.
To znamená, že to bude zodpovednosť štátu. Posledná veta krajských miest je tu 8. My sme jedno z nich a momentálne sa veľmi intenzívne rieši Prešov a druhý najväčší problém je v našom meste. Po Prešove. Ďakujem pekne. No, ja by som mal dva také pohľady. Jeden je makro pohľad. Keď sa plánuje R2 od oblúku Mnichova Lehota na Turnu, tam sa priam núka, kto sa len trochu lepšie pozrie, pokračovať na Soblahov premostením na obchvat Východná a pripojenie pri Bile, respektíve na tej severnej strane. Podľa mňa výjazd na Zamarovce nie je zlý, ale perspektívne do budúcna výjazd na Priskalke je perspektívnejší. Toto je ten makro. A teraz ten mikro. Ja som sa narodil na Hasičskej ulici priamo. Mali sme tam 8-izbový dom, ktorý nám postupne, a pozemky siahali až k Váhu. Postupne nám to konfiškovali, ale bolo to nutné. Sme to považovali za nutné aj my. Za 41 000 korún vykúpili celý ten dom a všetko. Poznám tam každé miesto. V roku 2000, keď sa plánoval železničný most súčasný, už vtedy som povedal variantu, že mesto musí riešiť cez tento lievik aj cestný most. A navrhol som, že buď železničný a nad tým cestný, alebo železničný a vedľa toho cestný. Jediní študenti zo Žilinskej univerzity behom 2 hodín urobili projekciu, kde táto varianta už sa ukazovala tiež veľmi zaujímavá. A tak, ako to vy tu kreslíte, a to priam sa to až znovu núka vedľa toho železničného postaviť donútra mesta cestný. Od Bratislavskej a napojiť vlastne potom podzem a vyústiť až pri Bile. Priam sa to tam až núka. Namiesto toho obchvatu na Orechové, alebo potom na terajší most, ktorý je v dezolátnom stave. Tu na ten prepoj fakt vypadá najreálnejší a je to priamka súbežná. No. Bolo, už vtedy som hovoril, že to je jedno stavebné územie, jeden stavebný priestor. Namiesto toho teraz tu vidím dosť tak rázne propagované 3 stavby. 12-poschodový hotel, 18-poschodová budova, zaúsťovanie stredu, berem tými nižší budovami, ale na okraji, alebo proste Zlatovce a tam robia zemlianky, respektíve bungalovy, áno, kde by tieto vyššie budovy mohli stať a sú v jame od diaľnice pod hladu, nad hladu diaľnice. Áno. A tu do stredu, kde striktne nemali byť pripustené takto vysoké budovy, sa odrazu stále to tam tlačí. Aký je záujem toho? Koho? Keď myslím si, že takéto veci by sa dali aj skutku dostať trošku ďalej. Upozorním na jednu vážnu vec na Hasičskej, keď by sa išlo do podjazdu. Čo mne sa osobne tam páči, tá varianta, lebo tam fakt to nie je nikde pustiť. Sú tam mestské hradby, ktoré sú momentálne zahrnuté pod Hasičskou cestou. Tieto kolená som si na nich dral, tak viem presne, ako je podchod Hasičská, na boku máte ten výklenok a to sú tie hradby, ktoré idú cez tú Hasičskú. S tým sa tam stretnete, keď by ste začali s týmto uvažovať tam. A skončí to tam, kde je Celerová jama. To sú presne tie hradby, ktoré tam neskôr pokračovali. Ešte jeden taký bod. Už v 73. roku bolo pri gymnáziu plánovaná kruhová križovatka. Len z lakomosti nejaké alebo krátkozrakosti sa spravilo tečko. Tá kruhová je tam nutná aj teraz. Myslím si, aj tých napojeniach, ktoré uvažujete, tá kruhovka tam má svoj zmysel. Rád sa porozprávam aj možná bližšie o tých veciach pri nejakom bližšom tomto, ale tieto dva pohľady, makro a mikro, myslím si, že som chcel povedať, lebo už 2000 rokov sme stratili 17 rokov.
Jednostavebné územie to mohlo byť. Štátna cesta, štátna železnica. To je strašné premárnenie čas a financie. Pritom v tom Kline, ako je železničná, nová železnica, a k železničnému mostu a dokonca k lodenici, priam sa núka využiť to, nie ten krcálek, kúpalisko Celerove, ale tam urobiť pekné kúpalisko, v tomto priestore, ako je podchod cez popod železnicu, tá dať bránu a odtiaľ krásne kúpalisko v strede mesta. Divadelnú sálu, máme ódu, máme nevyužitú hviezdu ešte poriadne a môže byť aj inde v kraji. Myslím si, že toto by bola zaujímavá vízia. Ďakujem. Vy ste toho povedali veľmi veľa, tak ja skúsim, neviem, či som si všetko zapamätal. Archeológia je súčasť bežného života, kdekoľvek v našom meste ideme do zeme, tak je veľmi pravdepodobné, že sa niečo nájde. Nevieme teraz na toto zodpovedať, to ukáže až konkrétny potom výskum, aký bude. Čo sa týka toho nejakého ďalšieho premostenia, jak som pochopil, hovoríte v súbehu so starým železničným mostom, alebo využite, alebo novým železničným mostom, tak tam si treba povedať aj jednu vec, že to územie má nejakú hodnotu. Myslím teraz tú ľudskú, urbánnu. Nové premostenie je o, myslím, 3,2 metra vyššie by muselo byť, ako je súčasný železničný most, to znamená približne úroveň hrádze. Keď sú to obrovské najazdové rampy, hej, to vlastne to, čo máme aj v súčasnosti na cestnom moste, čiže my sme v tom cennom, peknom území, kde chceme spraviť ten život Trenčanov aj turistov príjemným, prepojeným medzi starým mestom a riekou a druhým brehom, by sme vlastne vytvorili dve pomerne veľké masívne križovatky, lebo by tam museli byť tie nájazdové rampy, lebo ten most bude musieť byť proste tak vysoký. Hej, čiže no však ale to je o dosť, áno, veď to je dosť vysoko. Keď si predstavíte, že tam sa musí to vozidlo nevyskočí proste, hej, ani nemôže ísť takýmto kopcom. Čiže tam sú nejaké predpísané sklony normové, ktoré keď dodržíte, tak zrazu zistíme, že nájazd na ten most má, ja neviem, vymyslím si teraz čísla, možno 120 metrov, možno 80, hej, a my tam budeme vyrábať tie slimáky v tom cennom území, keď vlastne ten most toho ostrova do Orechovo vytvorí ten okruh. A toto platí pre obidva brehy, nie len pre tento náš, hej, aj pre ten druhý. Takže tam, no, nie, však rozumiem, že každý môže mať nejaké svoje predstavy, hej, len my sme proste v nejakej etape, že sme sa dostali do toho, že po naozaj dôkladných analýzách a dlhom rozmýšľaní veľkého týmu ľudí a z 59 návrhov z urbanistickej súťaže sme dospeli k tomuto riešeniu. A ešte ste sa pýtali, teraz si, prepáčte, nepamätám, aj plaváreň. No tak tá plaváreň nová je vybudovaná a pevne teda verím, že čoskoro bude aj spojaznená, bude slúžiť a plaváreň nemá zlú polohu na tom ostrove. Ja keď som sa bavil ešte, keď nebol som na útvare, bolo to myslím v roku 2003, keď sa rozbiehala modernizácia železnice, tak sme mali tiež také nejaké odborné fórum, kde veľmi padalo to, že plaváreň by mala byť niekde, kde v súčasnosti, alebo bývalý Baumax, kde bolo aj na tých poliach pod juhom, aby už nemali blízko. Ja som vtedy vyslovene prosil, že nie, spravte tú plaváreň na ostrove, lebo to tí ľudia na tú plaváreň proste môžu dojsť a dojdu a tá plaváreň má nejakú hodnotu aj to, ako je prostredie umiestnená, nie len tým, že plní tu. Takže podľa mňa tá poloha na tom ostrove je v podstate výborná. Takže dávať ju tam. A ešte ste spomínali to, že okruhový dom armády. Okruhový dom armády nepatrí mestu, to divadlo sa bude stavať, ak vôbec sa bude stavať, tak naozaj za veľmi veľa rokov a skôr si myslím, že by transformáciou mal pre okruhový dom armády, ak by sa postavilo to divadlo a tam spraviť potom ten okruhový dom armády zrekonštruovať a spraviť ho nejakým udržateľným, neviem, či vôbec v ľudských sílach, či nebude rozumnejšie potom ho vymyslím si v roku 2030, alebo 40, alebo 50 možnosť zbúrať a tam ho nahradiť inými funkciami. Bodaj by fungoval dovtedy ten okruhový dom armády, tak hej. My, ale iba, prepáčte, iba poslednú vetu, my to územie rezervujeme.
ten vznik divadiel, to, že sme jediné krajské mesto, ktoré nemá stálu divadelnú scénu, bohužiaľ, je to tak, ten vznik divadiel bol ovplyvnený mnohými faktormi, boli, že za komunizmu sa postavili určite divadlá, neviem, v Nitre, potom sú divadlá, ktoré sú pred dvoch storočí, lebo, a potom sú divadlá, že sa našiel nejaký proste Lorenzo Medici, ktorý to divadlo zafinancoval, možno aj u nás sa nájde. Je dôležité, že ak tá príležitosť príde, tak aby to divadlo malo najlepšiu možnú polohu. A kedy príde, kým to nepríde, tak tam môže byť amfiteáter, letné kino, cirkusy tam môžu chodiť, ja neviem, čo tamto územie sa využiť dá, len ho nezastavíme niečím iným. A samozrejme tým, že nemá to byť len divadlo, ako som hovoril, má to byť také mestský, reprezentačný, obecný dům. Prvú tú otázku som hovoril tu makro, či by nebolo vhodné zakresliť pripojenie z R2 vlastne potom na východný obchvat, aspoň naplánovať to, lebo tá trasa bude nutná, aby do mesta to nešlo všetko. No, ja sa priznám, že som celkom dobre neporozumel tomu trasovaniu z toho juhovýchodného obchvatu. Neviem si predstaviť, že kam ste to, skúste to ešte možno raz popísať. Myslíte východnú niekde napojiť ako východnú? Pôjdete z Mníchovej Lehoty a je zátačka na Turnu. Tak z tejto predzátačky ísť na Soblahov a napojiť to na východnú obchvat a za mesto. Nad Soblahov, na premostením, lebo tam, aby sa to nešlo všetko do mesta. No, z R2. To je samozrejme možné, alebo teda tá úvaha nie je nejako zvrátená, alebo teda nedá sa s ňou polemizovať tým spôsobom, že by bola nejaká uletená. Samozrejme, dá sa uvažovať aj týmto smerom. Ovšem, keď si pozrieme zrovna túto mapku, ktorú máme pred sebou, tak si musíme uvedomiť, že odkiaľ kam tí ľudia v podstate smerujú, hej? Že kde sú tie zdroje a ciele tej dopravy. A pokiaľ máme vozidlá na ceste 1/9, teraz už 9, teda hovoríme o tej bývalej 50-ke, tak tie sa v prvom rade a v maximálnom množstve chcú dostať na diaľnicu. To je ich cieľ. Už či sú distribuované na severnú alebo južnú stranu, to už nie je celkom podstatné. Hej. Potom máme na tej ceste vozidlá, ktoré majú cieľ dopravy priamo v Trenčíne. To znamená, že oni nemajú snahu Trenčín obchádzať týmto spôsobom, ale naopak majú cieľ ísť buď do Laugaricia, ísť do centra mesta, alebo ísť za prácou, trebárs do Zámostia, alebo niekde na tieto ciele. To znamená, to je ďalšia veľká skupina vozidiel, ktoré nám v podstate... Ale máte tam Laugaricio, máte tam áno, Tesco, áno. A túto časť odbremeniť týmto obchvatom. Ja som tu predtým spomenul, že Laugaricio a Tesco, ktoré už je poddimenzované. Je zásobované vozidlami, teda po ceste 2/507. To vnímam ja osobne ako najpalčivejší problém dopravný na území mesta, pretože to už nám padá dneska na hlavu a bude sa s tým treba veľmi rýchlo zaoberať na všetkých úrovniach, ktoré si tu vieme. Ako máte trasu D3D, tak v tomto oblúku, keď sa to zatáča, tam vlastne by malo byť napojenie toho, čo hovorím, nad Soblahovom, a na Mníchovu. To je v tom oblúku. No, tam to trošku naráža na nejakú tú morfológiu územia, tam to nie je celkom jednoduchá záležitosť. Poznám to aj tam, dá sa to aj tam. Nechcem tvrdiť, že to nie je možné, preto som povedal, že sa nedá o tej myšlienke ďalej baviť. Je možné samozrejme o tom rozprávať, ale v tejto úrovni si myslím, že to je trošku problém, tak jak ste to povedal, trošku makro, hej. To už je trošku taký vízia dopredu, vidieť to. Áno, určite to má svoj zmysel, je treba hovoriť aj o týchto veciach, ale nie je to, čo by nás tu zachraňovalo nejakým spôsobom, hej, pretože zdroj, cieľ tej dopravy nie je z tejto strany, ako ste to popísal, Bánovce, Zvolen a tak ďalej, ale naopak, diaľnica je to, čo nás zásobuje vozidlami a samozrejme tie obytné územia, ktoré máme v okolí, či už priamo v Trenčíne, alebo v okolí Trenčína. Takže o tomto sa dá vo výhľade hovoriť ako o nejakej ďalšej paralelnej trase, kľudne, môžeme o tom hovoriť, ale ešte raz poviem, že nie je to čo by malo byť prioritné, pretože ten problém proste sa vyskytuje úplne niekde inde. A ešte treba povedať možno na margo tohoto, že
toto už sa netýka celkom tak mesta Trenčín, pretože tu už ideme skutočne mimo rámec. To som len dal víziu. V poriadku, len vysvetľujem, že ešte toto je trošku mimo územia Trenčína, ale spadá to do kompetencií vyššieho územného celku, pretože predpokladám, že toto už by mala byť komunikácia nejakej druhej alebo tretej triedy. Nepredpokladám, že by v tomto úseku malo dochádzať nejakému doplneniu tej štátnej cestnej siete v úrovni prvých tried. To už skutočne by sme asi nedokázali kapacitne naplniť takúto komunikáciu tak, aby mohla sa stať cestou prvej triedy. Pretože cesty prvej triedy samozrejme sú tou základnou kostrou komunikačnou, na ktorú sú potom naväzované všetky ostatné komunikácie. A tá kostra je tu tvorená trošku iným spôsobom, ako to, čo možno máte vy na mysli. To znamená, že by to rozhodne končilo na úrovni nejakej druhej alebo tretej triedy, a to je výsostne v kompetencii vyššieho územného celku, pretože tak, jak som povedal, už sa nachádzame trošku za hranicou toho mestského záujmu. Nehovoríme o tom, že to nemá vplyv na dopravu v meste, to by samozrejme malo ten vplyv, ale tým iniciátorom v tomto prípade by mal byť teda vyšší územný celok. Priorita je 61 vedľa železničného, novej železnice, to je priorita. No, to už tu bolo popísané, čiže k tomu sa nechcem ďalej vracať, pretože má to svoje obmedzenia, aj dopravné, aj o tých by sa dalo diskutovať teda dlhšiu dobu, ale myslím si, že v tomto prípade hlavne tie urbanistické, pretože tie územia by sa skutočne čiastočne znehodnocovali proste tými dopravnými stavbami, a toto práve sme nechceli dosiahnuť. Ja ešte ste mali tu jednu otázku, že pre koho chystáme ten hotel a ten objekt. Neviem, prečo ste sa to opýtali, no pre nikoho to nechystáme. To je proste proces územného plánovania je taký, tie stavby si budú musieť počkať na vyriešenie tej dopravnej situácie, a či sa Old Herald rozhodne opustiť ich areál výrobný, ktorý teraz majú, možno to 50 rokov neurobia, neviem, im tam je dobré, oni tam fungujú, hej, my sa len snažíme ich v podstate po dobrom odtiaľ dostať preč tým, aby prišiel niekto, kto im ponúkne za ten pozemok taký balík, že veľmi radi odídu a presťahujú sa niekde na kraj mesta do priemyselného parku alebo niekde inde. Ale možno tam budú ešte 100 rokov fungovať, ja neviem. Ale to sme v procese územného plánovania, takže nechystáme žiadnu stavbu nikde pre nikoho konkrétneho. Toto vám môžem naozaj odprisahať. Ani jednu sekundu som sa ešte nikdy nebavil so žiadnym konkrétnym investorom o tom, že kto, kde, ako, kedy by tam mohol, čo, kedy spraviť. Je to celé o tom, že najprv treba vyriešiť tú dopravu, potom začať riešiť objekty. Dovtedy môžeme riešiť objekty drobné, ja neviem, v tom záplavovom území môžeme robiť skatepark, môžeme tieto investície robiť, ale aj napríklad Old Herald samotný, keby sa mal naozaj pretransformovať, tak tam bude musieť byť zásadná zmena tej dopravy, lebo ten areál sa nepripojí proste na tú súčasnú existujúcu štruktúru, takže tam bude musieť treba takisto spraviť veľmi významné dopravné opatrenia na Bratislavskej ulici. Ak sú neni už žiadne otázky. Na záver jednu vec chcem povedať, aby to bolo čo najkonkrétnejšie aj z pohľadu nielen nakreslenia, ale teda keď hovoríme o termínoch, tak aj nejakého logického, politického. Ja som preto od začiatku hovoril, že toto je jedna z najdôležitejších vecí v tom, čo by som tu chcel nechať za sebou, je to, že pre mňa najväčší politický význam má, aby sa do konca môjho volebného obdobia, do konca budúceho roka, prijal, ak to bude možné, z časového hľadiska, vlastne územný plán zóny, ktorého hlavným princípom nie je vystavať centrum mesta, ale zadefinovať tie územia v centrálnej mestskej zóne presne podľa funkcií a jasných pravidiel, ako majú byť využité. Inými slovami povedané, že ten najväčší prínos má byť ten, že keď to bude už schválené ako územný plán,
a všetky tieto trasy a územia, ktoré ste videli, budú vyčlenené na dopravné riešenie, územné riešenia, budú mať presné regulatívy a presné veci, tak bude evidentné, že tí, ktorí prídu po nás a budú musieť, ako vidíte, riešiť veľmi strategické veci s dopravou, už sa nebudú musieť trápiť týmito krokmi, ale v podstate dôjdu k schváleným plánom a budú môcť úplne v pohode viesť veľmi vážne rokovania so štátom o tom, ako to Trenčín má vymyslené, kadiaľ by to malo ísť a čo by sa tam vlastne malo diať. To je politická stratégia toho, čo by som chcel do roku 2018 dotiahnuť. Častokrát sa tu hovorí o tom, že veď to kedykoľvek hocikto môže zmeniť. No, Boh vie, kto príde po mne, možno niekto príde, ktorý to proste chytí, rozmláti, roztrhá, povie si, fú, aké lukratívne pozemky v centre mesta, rozpredá ich, alebo čokoľvek iné, ja neviem čo. Ale práve preto, aby sme to takéto krok sťažili a skomplikovali, keďže bol takýto proces dlhý, trvajúci 6 rokov, tak je kľúčové schváliť to do takého dokumentu, do ktorého potom bude sakra ťažké siahnuť, bude to trvať veľmi dlho a musel by to ten človek aj s tými politickými novými činiteľmi sakra vysvetľovať, prečo to chce zrazu meniť a musel by to odôvodňovať, lebo to by muselo byť samozrejme, keď by to bolo lepšie, chvála Pánu Bohu, ale keby tam bol nejaký možno iný zámer, tak by to nebolo také jednoduché zmeniť, pretože to je dlho niekoľko mesačne trvajúci proces. To je môj hlavný cieľ. Dotiahnuť to do pozície schválenia centrálnej mestskej zóny a zadefinovania toho územia. To je zmysel tejto práce. Nie je to, či tam bude výšková budova v Old Herolde alebo nie. My samozrejme týmto krokom v tom území, tým ľuďom, čo tam bývajú, majiteľom Old Heroldu, výrazným spôsobom zvýšime hodnotu územia a pozemkov. Keď si predstavíte, že dnes podľa územného plánu majiteľ Old Heroldu to má ako výrobnú funkciu a sa mu to po zmene zóny zmení na zónu obytnú a tak ďalej, to znamená zrazu s IBVčkom a s neviem čím, výrazným spôsobom mu zvýšite hodnotu toho pozemku a samozrejme potom je tá otázka, či príde nejaký investor a povie Old Heroldu, že s týmto územným plánom schváleným, že by tam mohla byť obytná a tak ďalej, predajte nám tieto pozemky, my ho otvoríme a začnú sa rokovania. A to môže trvať, tak jak povedal Martin, x rokov, pár, a to môže trvať desiatky rokov, lebo Old Herold povie, že tu ďalších 100 rokov chce zostať v centre mesta. To je zmyslom a prvým kľúčovým krokom. Na budúci týždeň ja idem na ministerstvo dopravy a idem ministerstvo dopravy informovať o tom, že v najbližšom období ich čaká prvý kritický moment a to je potreba rekonštrukcie alebo prestavby starého cestného mosta, o ktorom všetci viete, že je v šestke stupnici a štát nebude môcť 10 ani možno 7 rokov čakať, čo s týmto mostom bude robiť. A ja budem mať požiadavku, aby v prípade, že štát vyčlení finančné prostriedky na projektovú dokumentáciu, aby naši ľudia boli od začiatku pri tom celom procese, aby prípadná prestavba toho mosta už mohla byť z hľadiska rokovaní so štátom prispôsobovaná a rekonštruovaná v zmysle budúcich vlastne možných cestných riešení, ktoré máme v pláne a ktoré sú dôležité a v tomto prípade je to extrémne dôležité, lebo bavíme sa o tom, že tá preložka tej cesty 1/61 bližšie ku Chynoranskej trati má byť ten prvý zásadný krok a to by malo aj so zjazdami z toho mosta súvisieť už aj s tou rekonštrukciou toho mosta. Čiže o tom ja začnem teraz už rokovať s ministerstvom dopravy a informujem ich, budem ich informovať o tom, že chcem, aby s nami vážne rozprávali o budúcej situácii na ich komunikáciách v meste Trenčín a zároveň plánujem ísť aj na ministerstvo financií, aby sme sa v budúcnosti alebo v najbližších rokoch aspoň naštartovali proces s komunitou na ministerstve financií zvanou hodnota za peniaze, aby aj títo ľudia dokázali komunikovať s nami o možných budúcich investíciách štátu a najlepších investičných riešeniach, aby sa nám nestalo to, čo v Prešove, že tam niečo naplánuje a potom príde nejaká skupina z ministerstva a povie, že má lacnejšie riešenie, lebo to je drahé. Čiže ja sa budem snažiť už teraz od začiatku komunikovať so štátnymi predstaviteľmi, aby s nami ďalej koordinovali tento proces do budúcnosti a vedeli, že toto mesto v podstate aj
logicky s našou úlohou, ale aj za nich, vyrobilo také veci, aby sa oni dnes mohli vážne zaoberať budúcimi štátnymi investíciami do tohto územia. A to je môj politický cieľ, ktorý by som chcel dosiahnuť do konca môjho funkčného obdobia. Dovolte mi ešte teda poďakovať na záver a rozlúčime sa. Všetko dobré do ďalších dní. Ďakujem pekne za celý tým a ďakujem hlavne, teda ja som na úvod tiež ešte zabudol poďakovať celému týmu Trenčín City. Tá robota je naozaj ťažká, zložitá, prešli sme si obrovským množstvom stretnutí, rokovaní a poviem, že aj drsnými obdobiami a hádkami a takmer až bitkami, ale som rád, že tu stále všetci spolu stojíme a ťaháme za jeden povraz. A vidím tuto pani Kaščakovú, tak samozrejme poďakovať Renátke, ktorá tento proces s nami začala a viedla ho, až kým nám neodišla do parlamentu, ale aj naďalej s nami spolupracuje a ešte si myslím, že sa veľa pozitívneho od nej dočkame. Takže ďakujem, Renáta. Ďakujem vám všetkým, dovidenia, dobrú noc.